Ahoj, vážený divák alebo poslucháč, práve si si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. Dobre, sme? Sme. 3, 2, 1... Ahojte, čaute, lásky a pásky, šteniatka, všetkého druhu. Ahojte, vitajte, hoci kde, kde to pozeráte, alebo počúvate. na nešťastie niektorí z vás. Vitajte na bicykli. Chudáci. Pozdravujeme čo jeho. Pozdravujeme čo jeho, pozdravujeme ťa. Zopár ľudí nás počúva proste takto na bicykli. Ty vás počúva kámoš, pri, oh ne, pri, robote. Pri, pri to sa často. A čo, a čo, čo robí? Seká v tlačiarni veci. Tak to sa... Toto sa dosť často ináč stáva, že niekto, že ja vás počúvam pri robote lebo sa hrozne nudím. No? no. Chš, tak asi podľa mňa by tvoj zamestnávateľ, tak ťa vydrb v ten moment proste, že... Ale tak mám... Ja vás tiež pri robote počúvam, aj tak som vás aj začal <laughs> počúvať. A, a Mám na skryte, mám Photoshop a vítam v pozadí rozprávate. <laughs> Dobre, čaute, šteniatka, máme tu... Čo, ako, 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 ako ťa predstavím? Magister Aleksandr Račkovič? Alebo, alebo free People. Ako, ako ťa mám predstaviť? Povedz. Sašo. Sašo. Aleksandr je Sašo? Uh -huh, tak mi hovorili. Ja som si aj ako decko myslel, že som Sašo Aleksandr Ačkovič, potom ma strašne sklamala učiteľka, ktorá mi vysvetlila, že ne. A teraz uh -huh. není veľmi populárne chodiť a volať sa Sašo On, O Ono není populárne rozprávať o drogách a o Marihu a nevidíš. No, OK, je... dobre. Dobre. A plus ešte s ruským <laughs> <laughs> to ano, je ano. Tak, že... A tak oni si, väčšina ľudia, ľudí si myslel, že som Pepo. <laughs> Čau Pepo, hej, to je bežné. Že to teda, áno, čo. áno, áno. Lebo ináč, že tiež, a pritom, keď si uvedomíš lesné, uh, tak tá iniciatíva Free Pepo, a ja som si s tebou písal, a tiež som ti písal, že Pepo, na čo by bola iniciatíva Free Pepo? Pre voľného človeka. Ak kloveka. by bol Pepo free, no, no, a mohol je... si so mnou písať. A no. ja neviem, rok Pepo, počuj, braško. Uh... Áno, vieš, že akože free týpek, vieš, akože mm -hmm. som pepo a som free. Á, tak, to, to tak vnímajú. To je celá iniciatíva o tom. Toto nebude jednoduchá epizóda, aby sme museli navigovať aj naše zákony, aj e, radu pre retransmisiu, a všetko toto, ktorí sa nás vôbec netýkajú, ale jedného dňa už budú, lebo sa na nás si brúšia zúbky už teraz pomocou nejakých formulárov a uh -huh, zákonov o uh -huh. audiovizuálnej tvorbe. Tiež som to riešil. A je to, je to veľmi zložité. Poďme, poďme začať tak, že jemne, hej, jemne. Aby som ťa predstavil, tak poviem, že si občianský aktivista. Áno. Frank ma už poučil, lebo ja som povedal, že spoločenský aktivista a Frank, že ešte uvidíme, či je spoločenský. <laughs> <laughs> Aha, okay, okay, okay. Takže občianský aktivista. Áno. Čo v podstate v jednej epoche našeho štátu bol až pejoratívny. pojem. Ah, yeah. ah, yeah. je, To je ako bloger. Čo v podstate je, že dobrá vec, ale nejako sa to proste zopsulo. Zopsulo na to, že že je to ako keby hanlivé. A konkrétne si občanský aktivista, čo sa týka teda e, zákonov ohľadom konope. Na Slovensku. Aj, aj, aj. Ono sa to tak nejak nakopilo. Není to len nakonopilo. tá jedna. Nakonopilo. sa to, áno. Ono sa to tak nejak nakonopilo. Ináč, počkajte ešte. Ak by ste chceli, vy čo počúvate ja náhodou nevidíte v akom stave Gabo, Gabo dostal pred 20 hodín, 20, neviem koľko hodín, ešte len doletel z toho svojho Peru, Bolivia Chile trip, čiže je tu s nami. Sen tam sa zapojí. Franky to tak postrie, aby vyzeralo, že hovoríme k veci, hej všetci. Ale má jet a všetko toto. Je to chuďatko. Dajte mu teraz virtuálne pohľadka, neveľké. Ďakujem. Čo ešte okrem teda ako Aktivuješ okrem. okrem konopy, Aktivuješ? Ono sa to tak nejak vyvinulo. My sme si tiež na začiatku mysleli, že ide len o konopu a že to sú nejak predsudky v spoločnosti a Ale jak sme začali chodiť na súdy, začali sme komunikovať s právnikmi, začali sme vidieť tie rozsudky, začali sme vidieť reakcie ľudí, ktorí sú akože a ich volám sakkári, sakári, tak uh, videli sme, že to není len o konope a postupne sa objavovalo, že to sú súdy v úplných sračkách, že sa nedodržujú zákony. Zistili sme, že... KUPZ, kriminalisticko-expertízny ústav, a porušuje svoje vlastné pravidlá na postupy a sudcovia to prikrývajú. Zistili sme, že sudcovia s prokurátormi sa dohadujú na tom, ako budú súdiť, čo je protizákonné, proti mm. princípom uh, demokratického usporiadania v súdnictve. toto, to, to, to je tá vec, čo musím povedať. Sám už neviem, že... že vlastne v čom tak, som aktivista, tak. lebo tých lebo vecí sa ono, tak strašne nakopilo. Tá, tá, cesta mňa napríklad, ako obyčajného človeka, ktorý, ktorý poznal teda Free po iniciatívu, tak som postupne tá cesta presne ti prechádza tak, že ty si, že okej, okay, že túto 60-ročného pána, ktorý pestoval 10 rastlín a vyrábal mastičky, idú dať na 20 rokov do väzenia a prepadne mu celý dom a všetko toto, toto. A to proti tomu bojujeme, jasné, že to je brutálne, OK, dobre. A je to jednoduché. A potom, keď hĺbšie uh, alebo pozeráš tie tvoje príspevky a, a, a pozeráš aj tie, tie, tie streamy z tých súdov a tak, tak si zrazu uvedomíš, že počkaj, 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 že akože, hej, chlap je to mrzuté, ale tam na tých súdoch je proste chaos a bordel. Ono sú obyčajné súdy, stačilo, tie, ktoré robia všetko. Stačilo povedať drogy a ty si si mohol na súde robiť, čo chceš. Média sa o to nezaujímali. Právnici sa o to nezaujímali, ani rodina druh sa o to nezaujímala. Ani jedna nikde nestala s tým, že... K ešte dneska dúfam, dojdeme. Aj, Lebo tá nám robí strašnú hambu, totiž to Seredi robí strašnú hambu. Aj ľudia my teraz Počkej, robíme... ty si zo Seredi? Uh, – Býval som v Seredi dlhodobo. Uh. – hm. uh, Ja som v ja Seredi urobiť hamba vôbec ne, len sa pýtal, ako človek, čo tam prešiel ne, autobusom. – Áno, áno, áno. Sered sa za posledné roky neskutočne zmenila. Tam pribudlo obrovské množstvo pracovných miest a celé mesto sa mení. Naozaj, zo špinavej prašnej diery sa stáva veľmi zaujímavé mestečko, s, so zaujímavými miestami, s dobrým vybavením. – A ona tam býva? Neviem, lebo ale... vždy strašne rýchlo je tam hneď prišli no, lebo má kontakty s policajtami. Že so prosím vás, že vám nevadilo, že predávate prvý tým mladým? A vy ste nevedeli, že im to škodí? Prosím vás, a pani iba, že... Čo vám mám povedať? Vieš, a... Že... pýtali, predala som. No, e... no, tak som asi vedela, že, <laughs> dobre im to nerobí. Jasné, viem, predávam piko. To sú také zbytočné otázky. Jasné, že som vedela, že to škodí. Jasné, že mi to bolo lúto, ale hádaj čo. Čink, čink, čink. A potreboval som zaplatiť nájom, vieš. A... a... ona chodí iba na jednu ulicu. To je v podstate ulica z hlavnej kryžovatky, že smerom na dolnú stredu. To je cukrovárska ulica a tam sú sociálne byty. A teda mm -hmm. tam sa tým pádom nájde veľa ľudí. To nie sú predajcovia drog, to sú ľudia, čo sú bez peňazí a vedia, ako ich zarobiť. Hej. Dosť veľa sú ináč z tých, article. čo som videl, že vy ste predávali 20 kg pervitino celej, celej tejto, že vám to není lúto? tak by si to nepovedal. Na tú potrhanú rómsku spoloobčanku čo ona je len do, do, do toto, do toto. To, to, to. Vôbec, vieš, než neprišla na ten súd z Rolls Royce, nevystúpila. Není to nejaký brutálny tak super oni sú len niek niekoho otroci. Väčšinou sú to fakt proste len, že smutné existencie, ktorým oveľa viac by pomohla harm reduction a pomoc, ako cestou na súd im strkať telefón, že či vedia o tom, že ubližovali? Vedia, oni o tom vedia. Keby to je majú podľa... keď si uvedomíš... Hey, hey, sú aj hajzli, sú strašne hajzli. Ja, ja sa roz, snažím, ale hľadať... Pretože ten človek, ak už je závislý, pokiaľ tú dávku nemá, on trpí. Ne, Nebáme sa o tom, či je to správne, nesprávne brať drogy, nebrať. V tom stave, že on má závislosť, má chorobu, on trpí. Ty keď mu to predáš, tak mu pomôžeš. Uľavíš mu od toho utrpenia tej závislosti. Ublížil, neublížil je veľmi otázne. Umrťa na drogy klesajú radikálne, zatiaľ čo na alkohol stále stúpajú. Ja musím prestať piť, chalani. Ja <laughs> hovorím, že začnem fetovať aj <laughs> Hej, Ale musím prestať piť. Úplne konečne na svoj vlastný život som si uvedomil tú vetu, čo som vždy hovoril, že alkohol je pliaga. Ja som to hovoril ako človek, ktorý to videl z autobusu. Ale teraz, za tento rok, som, že plne som si vedomý toho, že alkohol je proste, že to je... Oh. Alkohol no, je ale, náročný šport. No ale... Je, je, je to pre odvážnych. <laughs> ja som, som strašne akože klobúk dole pred každým aj týmto mojim chlapcom, čo reálne, že proste... Oni vedia sklopiť alkohol a život. Dokopy s tým, že všetko je poradko. všetko je fajn. A ty kukáš, každému že... sedí iná droga. Každý má to svoje, ako hovorí, ako popí. Mm. Ja mám rád potlesk. <rý> <rý> to je môj fet. Od malička som si to uvedomil a mám to rad. To nemá rád pozornosť. Potlesk, Okrem lietadla. A, hej, Aha, tam, tam, tam potlesk. Nee, tam. Minule som išiel šalinou. Zatlieskal, zatlieskal som. Iba Zabrzdňu. moja žena sa smiala. Iba moja žena sa smiala, bo vedela, o čo je čo ostatní, že dobre, že ty si jem. Išiel som na konečno. Kedy sa ti podarí ísť niekde na konečno? To je pravda, málo kedy, kedy ideš na konečno. Málo kedy ideš na konečno. Už v centre. Niekde mm. -hmm. nejdeš do proste z alebo sa to volá. A došiel som. Štyria sme tam boli. Ja som sa postavil. U tej Kevešové ešte. To je taká zaujímavosť. Ja sa k nej vrátim. Totiž to... A myslíme to samozrejme, tá, teda neviem ak ty, no. ale ja s úctou. S úctou, ale, ale môj názor na to proti. je taký, že je ona smrch. tými reportážami ničomu nepomôže, no. nič nevyrieši, ale sa na tých ľuďoch úžasne priživuje a získava pozornosť. Lebo tá téma je teda, ako ľudia milujú, mm. keď niekto niekoho zabije, znásilní, podvede, to ľudia milujú. A drogy Ježiši, a, a zavreli ho a ľudia to radi sledujú. Takže ona si z toho urobila živnosť, ale podľa mňa už je to na hranici, že v podstate ona... A, nič tým nezmení v probléme drog v spoločnosti, robí si na tom len fame a či vlastne není ona ten, kto je na rovnakej pozícii ako ten, čo tie drogy predáva, lebo rovnako zneužíva zlú situáciu druhých ľudí. To je taká otázka na zamyslenie. Je to otázne. Ja len môžem povedať, že čo sa mňa týka, je to kúsok smiešne. Je to smiešne. Tak Lebo pokladá smiešné otázky v situáciách, kde je to, je to smiešné. A to je len to celé, čo je ako, že robí dobrú robotu určite, aj veľakrát však ona príde napríklad aj na tie týrané zvieto a všetko toto. Ona, ona tri roky obháňa policajtov, aby tam kur konečne išli. Čiže absolútne nie. Ako ja mám oči, nebezpeč, len tiež mi na hranici. Keď, keď hej, chytíš človeka, ktorý týral, psa, spýtať sa, že vy ste vedeli, že toho psíka to boli? <laughs> Podľa mňa je to otázka, ja viem, chceš urobiť lútost v tom človeku a chceš mať zachytený ten moment. Uh -huh. Ja plne chápem celý mechanizmus toho, ale proste mi to príde smiešne. Ale mne príde smiešne strašne veľa vecí, akože na svete, ktoré sú úplne normálne. Bez, to mi hovorí. Ja proste... som si do 17. Ja absolútne... myslel, že toto je sranda všetko. No, no. Tu. Ja absolútne nemám vôbec nič proti tomu, keď chceš, aby som ťa oslovoval napríklad pán ferdomravec Ravec, ona, on, on, ono v živote ani by som nemal nič proti tomu. Skresne mi v hlave kopa smiešných vecí. Jasné, že, že hej! Prvá večera ja si vymýšľam, ako by som chcel, aby ste volali mňa. A už sme tam. Ale je to smiešne. Nie je to disrespectful a ani nemyslím toto presne v tom zmysle slova, že by som to chcel uraziť. Len proste sú... Sume z... narušiť. sú narušiť. Sú ľudia, ktorí proste ten humor sa ti tam ponúka. A ja keď ju vidím, ako sa pýta proste nejakej prekupničky drog, či vedela o tom, že predáva drogy. Tak o tom nie si Tak to mi to príde. že dobre, ale môžem sa, <coughs> sa radšej spýtať koľko tebe za to platil, kde si bola v tej hierarchii. Uka je strašne veľa, ako človek, čo sa rozpráva s ľuďmi, viem, je strašne veľa tak validných ale... otázok, ktoré Hovorím, môžu spoložiť. publikum sú voliči republiky a FICA a podobný, takí tí, ja. taki tí, taki echt, emočné, hneď mm -hmm. vo všetkom majú jasno. Hej, predal by drogy mojim deťom hlavu Jasné. Na to, že deti boli za ním prosíkať, nech im ešte niečo predá, to už sa mm -hmm. akože na to zabudol. Je to asi takto, no. Je to zložité. Dobre, kde sme boli? Pri drogách. No hej, to sa asi nepohneme. Ale s tým, že Sere teda není tak špinavé mesto, jak Toto. sa prezentuje v správach a jak bolo vnímané ľuďmi. Dokonca palošťastný Šťastný zo Združenia Stormone preventista tiež okolo drog. A tam býval kedysi, odišiel od a povedal, že dneska, keby už nemal zázemie vnitre, tak sa tam uh, usadí, lebo už to Sered už není tá špinavá diera, čo mhm. bola. Ale Sered bola taká, že ne, 90% slovenského pervitinu prichádzalo zo Sereďa, nie? Ťažko povedať. Akože to je tá fáma, čo bola, že proste... Ale áno, my sme tam mali 90. roky až do roku 2008, alebo tak. <laughs> Úplne old school riešenia, old school partie, old school zázemie. Poťahli to tie 90-ky pekné teda, no. Ja sa tam musíme ísť pozrieť konečne do tej seriede. nás tam? Na čo? Na čo? Ja ťa ta tam zavolám, prvého siedmi robíme akciu. No. no. vidíš, super, musím pozrieť, či mám voľno. Jerry tam bude. Jerry bude. Jerry bol aj minule už vlastne. Uh -huh. Ja mám také nešťastie na tieto veci, ale ono to není... Máš nešťastie... veľa termínov. To je len celé, čo je. Mám proste, mám, mám veľmi veľa, veľa termínov a pokiaľ nestihneš to, pokiaľ si moje termíny rozoberie moja mama a moja žena... tie voľné. Tak už je to dan. Je to proste... <laughs> e a tých možností je málo. To je ako, že to je zo pár týždňov za rok je voľno, kedy si ja môžem všetko... A teraz už to tak musím robiť. Už mám to, že proste musím plánovať na mesiace dopredu. Akokoľvek sa tvárim, že... A stále ešte svedci veci myslí, že... <laughs> to je ten blázon, čo je to je ten crazy <laughs> guy. No, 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 no. Tak ja ešte som, že mesiac dopredu viem presne. No, keby mesiac, tri do... Mne frípe poukádlo dva roky zo života, fungujú. ani neviem ako. A, a není toto halus, ako tieto famy fungujú? Že my budeme mať napríklad, ja budem mať navždy serec zapamätanú proste ako, ako mesto pervitinu. Niektorí ľudia na základe Luživčakov uh, proste majú navždy zapamätané že no, to je ten crazy guy, ktorý nikdy nepije a, a gaba majú zapamätaného ako proste je to halus ako vlesné. Ako čo, múdreho pe... a seriózneho. Áno, to, áno, tak, áno, áno. áno. Tú, je áno. Tá... Ja múdry človek. A, jak sa to rozčúvalo v tom dieli, ja si na to nespovedal. Ja bym múdry človek. To sme dobre, to, je, to, to sa dobre. Gabo je rozvážny a to sa ľuďom na tom ľúbi. Rozvážny? No, pôsobíš tak prínom, ne? A budem, okay, ale budem, není problém posobiť rozvážne, prosím ťa, to je zase, S kým sa porovnávame, vieš? Ale pôsobí, hotovo, proste pôsobí, pôsobí. A čo robíte toho 1.7.? Robíme koncert na podporu združenia a väzňov, budeme tam mať kapely, budeme tam mať ľudí, ktorí sa tematike venujú, budú rozprávať o týchto veciach. Budeme tam mať politikov, už máme slúbených z PSK, z politika, z Osasky, zháňame aj z ostatných strán, okrem republiky, tam zavoláme asi všetkých, aby prišli Povedať, dáme im otázky, 5 minút, nech niečo povedia. Budú tam súťaže, bude sa rozdávať, bude sa vykecávať. Super. Kedy a to začína? O 12. Normálne akože... a 1.7. a je to v kempingu, v Seredi, to tie je obrovská trávnatá plocha, stromy, lužný les a kúsok mm -hmm. otiaľ, tečevách, čiže keď máš plné zuby všetkého, len sa rozbehneš a jebneš do váhu. Zakletá pána Vováho a divný Janko. Čiže policajti majú z jednej strany to isté, ne? Vodou? Áno, Vodou? Áno, áno, áno. Mm. A z druhej strany politikmi, takže je to úplne v tajku. <laughs> Dobre sme to no, videli. No lenže toto je tá halus. Keď si vezmeš všetky tieto mm, fámy v audiovizuálnom priestore, uh, alebo kľudne aj, aj v novinách, v písaných, alebo v blogoch, alebo tak, je, je práve presne tá vec, ktorá ako keby vytvára istý falošný obraz. Je falošný obraz o mne, je falošný o Gabovi, falošný o každom jednom z nás a napríklad konope týmto a, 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 afektom trpí 20 rokov. Tak ale ono to vyholuje. A netrpí dlho. Akože túto konope bolo v pohode. Akože babičky a dedečkovia a všetko toto konope bol absolútne normálna vec No bolo, až, až raz... začalo združenie bezdrog.sk alebo slovensko bezdrog.sk rozširuje po celom Slovensku letáky že tu máme? No jasné a, Slovensko bez drog? Áno, Slovensko, a, Slovensko bez drog SK dokonca ich rytmus sagám podporujú, sú na ich billboardoch a podobne. To je to Zober Lopto? to, sú iní tunelári, to sú iní tunelári. To, zober Lopto a je tu najlepší sloganov. No, ale to je tunel. mal o tom, ja som mal, poznám asi 10 komikov, ktorí mali o tom 10 minút. Každé iné. To je, že na kreativitu veta Zober Lopto a nedrogy je the best claim. Na to ja ti viem polhodinový stand up proste. A ono to je tunel na peniaze, ktoré musia dávať napríklad stávkové kancelárie a podobné na také tie mm -hmm. premenčné činnosti, to sú obrovské milióny. Okay. To je v podstate. A už to povedal aj Jakub to už povedal u vás, myslím to povedal, že to je tunel. To je normálne tunel. Proste ako tie peniaze, vytvoríš si fiktívne programy prevenčné, občas niečo robíš a tie peniaze pekne. To, čo si musel odovzdať si naťaháš naspäť. Hm. Možno to tak není, možno sa mýlim, ale vzhľadom na ich výklad a vzhľadom, mi, že vzhľadom na to, spomínal, na tak to tak jak tak. sa užíva na Slovensku a aké sú stále dezinformácie o drogách a o, o problémoch s drogami, je jasné, že nefungujú tak, jak majú, že to je mm -hmm. úplne nula bodov, no ale týto Slovensko bez drog... A hlavne ešte... nemajú precedens v zahraničí. To má najviac série. Mňa najviac série je toto, že všade vo svete sa rieši harm reduction, toto a ľudský prístup ale len my tu máme proste... B, zober toto a, a, a nie toto. Radšej r, Borovičku ako jedného... A hociaká varianta, hociaká varianta, Bilbor, to je bol dobrý Billboard. Tak, tak proste je ako keby... Vieš, že Matúš tu žvalo, sa s ním rozprávaš, že kde berieš nápady pre Bratislavu? A on ti povie, vo Viedni, v Curichu a tam chodím po mestách, uh -huh. beriem to najlepšie systémové riešenia, ktoré oni majú a snažím sa ich implementovať tu. Áno. Toto sa nedieje v tomto... Nedeje, zistu. lebo na Slovensku povedia, my vôbec. sa nebudeme po niekom opičiť, opiči. my s toho robíme po slovensky. Veš, pre roz a pre, rozpráva pre sa s OZ Prima, rozpráva sa s týmito, proste, čo robia to Harm reduction na Slovensku a majú 5 eur toho štátu. No to je jak IP, však mali ste ho tu, vám to vysvetlil. Mm -hmm. Mám funkčné IP, všetko funguje, ponúknem štátu, že tú službu treba, viem mu štátu ponúknuť za slušnú cenu, tak oni ma do rite, založia si vlastné. Mm -hmm. Nefunkčné a aj tak všetci volajú IP, lebo sme funkční. Mm -hmm. Lebo máme... To, takto na Slovensku funguje všetko. No a toto je presne to, čo, čo tie súdy. Že proste, ty začneš s malou vecou, že prečo je len za Jointa na 10 rokov a skončíš s tým, že... Ale my nie mamy funkcjonalny system rozwiązania. my nie mamy żad Nič Kež. nemáme. No k tej Marihuane aby si, že prečo, tie prečo je tak, de, tak demonizovaná. No tak tieto organizácie Slovensko bez drog dokonca robia prednášky na školách a Slovensko a, je Slovensko bez drog a bez drog. Oni majú dve stránky. Tak tá bez drog SK už je zaradená medzi takú šedú zónu u konšpirátorie SK. Mm -hmm. Už ich tam Jakub dokázal posunúť a oni šíria letáky po celom Slovensku. Ľudia mi to posielajú odfotené v schránkach. A, že Marihuana je toxická. Marihu ona jedovatá marihuana poškodzuje pečeň, marihuana poškodzuje plod. A majú dobrý papier aspoň na filcete. Perfektný. Je... No. Nie, nie vôbec. Úplne najšitovejší. A, a to, to, toto Marikus, oni šíria svoj... po slovensku. Ja som na to upozorňoval ministerstvo, že sú to dezinformácie, ktoré môžu spôsobiť v budúcnosti na Slovensku vážny problém, pretože konopná liečba sa blíži, prostě uh -huh. to príde. Tomu. Ľudia, keď uh, budú mať tieto informácie, budú tú liečbu odmietať, čo znamená ohrozenie zdravia a financií štátu. Z toho úradu mi odpísali dezinformačného. a to není náš problém, to, to my sa tomu venovať nebudeme, zistovali sme, nikoho to problém není, nikto na nich nemá dosah, oni ďalej môžu seriózne šíriť tieto blúdy, ako sa im zachce, takže to je, takto sa to robí. A, a pritom, sme kde si pýtal, Konopnú masť, pokiaľ ešte žil. Aj babka. No, ale to bol je jediný si... darček, čo, čo chceli všetci na Vianoce. Naozaj snú konopnú mať. Všimli sme si takú vec, že vždy vždy vždy. vždycky, keď sa začne v parlamente o tom jednať, alebo začne sa to v spoločnosti medzi politikmi prejednávať, tak vždycky v tom momente začnú sa objavovať tie letáky. Normálne to je systematicky. Jak sa zdvíha tá tolerancia v tej komunikácii mm -hmm. ku tomu problému, tak začne sa distribuovať. Vždycky to takto pekne ide. Ja som osobne aj volal typkovi, ktorý má telefónne číslo na tom Slovensko bez drog alebo bez drog SK, tak som mu volal. Ľudia to je jednoduchý icinko, ktorý by v živote nedal dokopy nejakú takú organizáciu mm -hmm. a celý ten proces. si sa s ním bavil, bolo ti jasné, že on nedá dokopy 6 zložitejších myšlienok ani ne koordinuje nič, čiže to je len nejaká bábka nastrčená. A on mi rozprával, že pozreval seriál BBC, kde rozprávali, že THC je toxické. Áno, keď hodíš do kýbla THC jednu bunku živú, tak skápe. Hej. Tak, mm -hmm. tak si v takomto duchu. A on, on sa stále riadi tým, že tým opicánke dávali dýchať ten dym. Nekoľko... Ne? je experiment, pri ktorom chceli dokázať, že je marihuana škodlivá, tak zobrali opice, dali im masky, napojili to na rúry, hej, a pálili ganžu a vháňali im dymu do tých masiek a niekoľko hodín ich takto nechali aj dní vdychovať, ale spálenú trávu, nie čisté THC, alebo mm -hmm. tak, ale normálne spálenú sušinu a potom ich uh, operovali a zistili, že im odumreli mozgové bunky. No ale potom niekto mu došlo po rokoch, že prosím vás, čo je to za veď vy ste ich udusili tie opice tým mm -hmm. dymom hej, vy ste ich co očko pridusili, tak jasné, že im odumrela čas mozgu. Ja som čakal, že skôr, že dali sme im masku na tvár a sme im tam pošťali dym, nech dýchajú a že oni boli úplne šialené. Mm. Nie, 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 nie. Priotrávili a dlhé roky, rokuce sa tento experiment používal to neviem, ako, ako negatívum. Mne sa páčil, taký to bol jeden super experiment na kokain. Na kokain. Zavrieš, a zavrieš cukor, potkana a dáš mu kokain a gombík, ktorým mu ten kokain pustí dole nejaká dávka, nie? alebo niečo. A ten potkan sa ukokainoval na smrť. Nič iné nerobil. Mm -hmm. Len proste bol pri tom gombíku a daj, daj, Da, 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 da! Potom urobili druhý experiment, potom, potom, dali im cukor a kokain. No. Na kokain sa úplne vysrali Áno, a, a na cukor. Na a potom urobili tretí experiment, alebo teda ja to poznám ako druhý experiment, ako protipol k tomuto, a nedali tam toho potkana samého, ale dali normálne mm -hmm. veľkú volieru, Partiu. ani to neriešil nikto. Mm -hmm. Keď sa nenudil, keď sa nenudil, tak keď, nefetoval. Ne, proste neriešil to. to. A potom vlastne vystala presne tá otázka in conclusion, z toho, toho druhého experimentu, že či vlastne tá inteligencia zvieraťa nespôsobila to, že ty si dal laboratórneho potkana do. Uh, kocky s jedným gombikom a on bol, že okej, okay, toto mám robiť. A robil to a robil to a robil to. Uh -huh, Lebo uh -huh. proste nemal nič iné čo robiť. Ako náhle dostal ďalšie interakcie, tak Pojde to úplne A to oh. je ten dôkaz vlastne toho, že nie substancia je problém, ale spoločenské zázemie. No, čiak, Ako? Zase sa vrátime k tomu Fínsku, tam to tak spravili, nie? že tam zistili, že im mládež droguje, pretože nemá čo robiť, tak hop, ho postavili športoviska, je to tamto a zrazu... Dvum. Aj Fico na to dostal peniaze, postavil 5-6 tých ihrisiek po priškolách, ne? To mal takú mm -hmm. veľkú... No a to boli tie peniaze tie na sú... to. A po Slovensku, tie Ficové Ale... ale... Ideš cez dedinu a vidíš, ha, ha, ha. Beža, Beža, ale, Aha. Aha. za to mali, mali byť postavené haly, za to mali byť nakúpené hudobné nástroje, počítače. To malo, tam... a, a, zaplatení na niekoľko rokov dopredu pedagógovia, ktorí by sa tam o tie deti starali. To malo mm -hmm. takto vyzerať. Nie, bol, že bol to tam, kde dám trávu a idem preč. Bolo to také predrazené čo som počul, no? no? samozrejme, jak všetko, čo sa tu vytunelovalo. No lenže toto je presne tá aj Gabko to povedal, vie, že tie príklady sú a strašne dobré. Ja ako veliteľ štátu by som urobil presne to, čo robí Matúš ako veliteľ mesta. Zoverím si svoje možnosti, samozrejme, ktoré mám, ale vidím, že niekde niečo vychádza s susedom alebo z zahraničia alebo tak, tak to implementujem ku sebe s nádejou, že snáď sa to proste chytí. Ne, ty nechápeš mentalitu Slovenska. Pepov otec bol s nami na rozhovore, on bol vysoko postavený v, v takých tých zabezpečenie strategických objektov, veľká hlava na to, keď sa rozdelilo Slovensko a Čechy, a... tak išli do Čech po nejaké papiere a tak a český Pohlavár hovorí tomu slovenskému, on už bol len jeho poradca v tom momente, tak nejakému slovenskému pohlavárovi hovorí, že pošlem vám tam aj naše baby, a ktoré sa v tom vyznajú, aby vám zaučili vašich ľudí, aby ste sa do toho systému mm. po rozdelení rýchlo dostali. A ten slovenský pohlavár hovorí, že nie, nechceme, my si to urobíme, my vás nepotrebujeme. Mm. Pán Šípoš povedal, že ja som mu mal chuť tam jednu vraziť, lebo viem, jak je to zložitá robota, on to robil odjak jak živa živúceho. A nedávno Karasovi povedali, keď si riešil tú novelu, že Karas a vy tá banda, čo to tu riešite, prosím vás, však vidíme to v Čechách, jak je to, zoberme to od funguje to má to, má to, má to výsledky. My nebudeme neč sa opičiť po Čechoch, mm -hmm. vieš? tak to vznikol vtedy ale taký slogan, že, že Slováci opiči. prestanú piť vodu hubou. My začneme piť vodu ričov, lebo to celá Európa pije no, hubou. Vie hubou hej, ja. Ale vieš, ono môže byť, že všeobecný názor, dobre, ale akože túto no, sa ale... tak jedná o pár zákonodarcov. Zopár. Zopár. Tak oni hľadia vlastne na svojich voličov hlavne, vieš, o to ide. Nech pred voľbami nevyzerajú sprosto, to je ich cieľ. Oni sérú na to, čo je pravda, alebo čo. A zase je to aj legitímne, lebo ten politický boj je hovácky tvrdý. Mm -hmm. a, a je tvrdý takto, že vlastne tam či ty ti kašľú na nejaké a tým, pardon, funkčné veci. A ty keď, ty, keď vyhradá, budeš sa veľmi snažiť byť fur, fur slušný a stále, tak jednoducho strátiš. Úradnícká vláda šancu. na 4 roky. Ja chcem vládu odborníkov na 4 roky. Na furt. Nie, na 4 na roky. Furt. Podľa mňa, aby sa uvidelo, že ako začnú veci fungovať. Podľa mňa kým minister, minister financie by mal byť človek, ktorého si vyberú uh, tí z katedier ekonomiky, hej, tí mm -hmm. šéfovia a všelijakí, tak sa stretnú, jedného si vyberú a ten bude robiť ministra financií. A keď sa niečo pokazí, tak oni prídu a môžu mu nakričať. Mm -hmm. Odborníci odborníkovi. A nech si to vys A keď pozrite sa, títo to schválili, tak sledujte, či, vaše desko nechodí k ním do školy. Možno, že práve on volil tohto blbca. Ja nie som za politické riešenia. Ani marihuana není politický problém, to je vysokoodborný problém. Drogy sú není politický problém, jak mm -hmm. u nás z toho robíme politický problém, to je vysokoodborný problém, to nemá s politikou nič spoločné, hej. Takže... Ale potrebujeme politiku, aby zmenila... Potrebujeme. Ľudí je kopec, každý má iný názor. Potrebujeme odbornícku vládu. <laughs> ja nechcem mať tieto nové voľby. Títo, ktorí... Akože, nech ten, ktorého vymenovala prezidentka, si vymenuje svojich ľudí a nech sú komisia tak a vydajme tomu šancu. Dajme šancu nezvolenej vláde. Na, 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 na dlhšie... No a čo, vieš, čo bude vykrikovať Fico, Dlo, Republika a podobný sráči? Tak. To je jedno. No lebo... to není je jedno, lebo oni dokážu vyhýbať tie masy a keď im dáš dôvod, aby ich pohli, tak si zase v probléme. Fico nevie vyhýbať žiadne masy. Mm -hmm. Ficovi Proti na voľby. Proti Ficovi sa vedia pohnúť masy, e, ale Fico nemá tú cieľovku, ktorá ti obsadí na meste. Teraz ide úplne... Fico má presne tú cieľovku, ktorá ti obsadí na meste. Nemá, akože má... donesie ja, ich tam a... autobusom, robí toto, ale... Ne, sú Očkovali to vás proti vašej voli, čipy vám dávajú, on už ide do tejto línie. Ja, ja, som, ja som pred tromi rokmi hovoril, že ako to dopadlo v Rumúnsku a dopadne to tu úplne rovnako a je to tak proste. V Rumúnsku zhodili vládu, lebo tam bola proste brutálna korupcia všetko mali, mali úradnícku vládu 3 čtvrte roka. Všetci hovorili, že to bola najlepšia vláda ever na svete, čo mali. Boli voľby a zvolili si úplne tých istých typkov, čo predtým. A prvý zákon, ktorý oni schválili, bolo, že korupcia do 25 tisíc eur sa nerieši. Krásne im to vyšlo. Teda. Aj teraz sa o to pokúšajú v tejto novele zákona. Keď no. chcú nejak zrušiť a jediné, čo nemôžu, siahnuť na kradnutie eurofondov. Tam nemôžu, lebo tam unia, ale také tie úplatky a tieto veci, tak to sa snažia znížiť trest. Úplne identické proste. Uh -huh. Áno, to teraz bolo v tomto poslednom schváľovaní tých zákonov, čo 100 dali na hodinu, či na koľko. Teraz, minulý týždeň to bolo vlastne. A áno, tam bolo, že znížené sadzby za... No. no nejde im o nič iba o to, aby svojich zlodejov chránili. Ja sa chcem spýtať, keď sme pri týchto návrhoch zákona, tak niekedy v apríli Olano so Saskou dávalo návrh zákona na zníženie trestov za drogy, alebo niečo takéto? No ten, čo prešiel, to, že do jedného gramu môžeš prijať liečenie a není si trestný. to prešlo? Prešlo? Prešlo. Do jedného gramu čoho? Uh, asi čohokoľvek, myslím. To je aká kok... To, to je dosť rozdiel medzi gramom a gramou. Ale Ježiši kriste. Ale ono to, sa to aj tak v súdnej praxi neuchytilo, pretože nemajú ľudí na tú... Nevedeli by to personálne ústrážiť, keby tí ľudia dostávali ten dohľad tak uh, nemali by na to ľudí, nevedeli by to tak v podstate sa Čiže to teba nevedeli. chytia s jointom a ty, že vyšiel zákon, že chcem ísť na liečenie, že môžem si vybrať. A, nejaké, a oni, že, závislí, a oni že, oni, že, no to je problém, že my nemáme kto vás bude strážiť, že idete toto vezenie. <laughs> Tu je problém už s tým zákonom, totižto už ten samotný zákon tvrdí, že uh, musíš sa ísť liečiť, ale zákon nevie, či ty si závislý. Zákon není mm. psychiatér. To N je jedno, radšej sa pôjde lečiť ako do Nedávno, no... Čo sa týka toho, ale, som extrémne ale som, sa som, som, ma, horý, som veľmi. My to sa horý. tu bavíme o princípoch spravodlivosti a o logike práva. A to nemá principiálne spravodlivý ani logický princíp. Totiž to o keď bol na súde ako svedok na jednom z nich, tak uh, sa mu hovoril, ale on je závislý a okruhlica na ňo úplne normálne, vyleteľ lebo ho nasrali ho, urážali okruhlicu celý súd. A normálne vyletel na toho súdcu, že vy ste kto. Kto vy ste, že chcete určovať, či je niekto závislý. Mm -hmm. Zákon to určiť nevie. Zákon není psychiater. Vy ste súdca, vy nie ste psychiater. Ja som tu psychiater. A to, či je niekto závislý, nemôžeme napísať, že keď splňuje toto, tak je závislý. Závislého ja určím po troch dňoch intenzívnej analýzy. Osobne s tým človekom zákon nemôže určovať, že niekto je závislý. Za to, že užíva heroin, sú prípady u ľudí, ktorí sú nenizávislí na heroine. Jednoducho sú také prípady. Je to bizár, ale je to tak, preto zákon má byť univerzálny zákon, právo je niečo jak prírodné vedy. Tam musí mať všetko svoju logiku. Nie jak teraz v tom, čo vlastne navrhujú tú zmenu zákona, tak si predstav, že keď ponúkneš jointa tehotnej žene, mm -hmm. tak ťa zavrú na 15 rokov. Keď ju zabiješ, maximálka 12. A toto je podľa nich uprataný trestný zákon. Aj, S týmto... Nemôžeš mať 12 rokov za vraždu. Áno, za tehotnú ženu. Áno, to je chránená osoba. Nezabúdaj. Deti a tehotné ženy sú z pohľadu štátu chránené osoby. To je jeden z dôvodov, prečo chlapíka, ktorého 14 rokov trval súd, znasilňoval dievča od jej maloletá, bola ešte, znasilňoval ju, až do dospelosti. Ona teda už keď bola dospelá, pochopila, čo sa dialo, dala ho na súd. 14 rokov, troch sudcov je vymenili Nechceli toho chlapíka odsúdiť, až keď ústavný súd im pripomenul, že prvorodou úlohou štátu je chrániť maloletých. Odtiaľ sa odvíjajú všetky ostatné zákony, uh -huh. ktoré... Uh -huh. Tak až potom na veľa na moc dali tomu typkovi podmienku chlapci. Uh -huh. Toto je... A... Ah. To dáva za znásilňovanie detí najbežnejší, teraz je tu podmienka. Na no, Najbežnejšia podmienka. Keď chceli redefinovať znásilnenie, však hey, hey. riešili to babi, ty si ju spomínal, že si ju objímal tá moderátorka Ando. krásna. Áno, oni to riešili, že redefinovať znásilnenie, aby mm -hmm. sa mohlo konečne, tak oni im povedali, a to by sme nevedeli dokázať. Takže mm -hmm. za to, že oni by nevedeli, ľudia môžu ďalej trpeť. Mm -hmm. A v novele zákona napríklad není tabulka, jak v Čechách, že 10 mg na liter THC není psychoaktívne. Hej a aj Cox, heroin, oni to majú v Čechách. Normálne určené, lebo ústavný súd povedal, že to musia vyriešiť, zadali to 7 laboratóriám, 7 laboratórií urobilo pokusy a zhodli sa na tej tabulke. Taká je tabulka. My to vôbec v tej novele zákona nemáme. Výsledok toho je ten, že Chalanisko spôsobil nehodu dopravnú, brácho sa mu zabil na aute, keď išli spolu, brácho bol ožratý, robil problémy, on po ňom musel ísť, lenže deň predtým kúril, mal 2 mg na liter THC v krvi. A už ho súdia ako za zabite pod vplyvom návykových látok. V Čechách by ho nesúdili ako za... To by bola len dopravná nehoda s úmrtím, s, s, s hej. A toto tam napríklad nedajú. To sú vedecky vyskúmané veci. A fungujú v celo. Prečo nie? Lebo my sa nebudeme opičiť po Čechoch. Ale to není možné, že toto Ale je argument. To je argument to áno. Možné. Neverím, že toto je argument. Normálne. No len, tak potom, proste to, potom už vychádza len konšpirácia, ne? že platia to alkoholické firmy, farmafirmy, <sík> aby proste neprišli o kšeft. Pre mňa je napríklad zaujímavá aj logika to, že ľudia, čo sú odsudení ako, ako konopní väzni napríklad, prebiehajú nejakým procesom, není im dokázané, že z toho mali príjem a aj tak majú zhábaný majetok. Áno. To je, tam tá logika vôbec nesedí. Proste nie je to drogový dealer, ktorý si na ten dom zarobil proste. My proste, máme tak predáva. prosto zákon, že ty ak máš niečo z trestnej činnosti, ak to presahuje určitú sumu, či už úplatok, či vlastníš nakradnuté a počítače, to je jedno, hej? alebo je to drogy, to je úplne jedno, tam, sa, tam prekročíš tú sumu 86 tisíc alebo takto a to je automatické prepadnutie majetku. Je to zákon, ktorý porušuje európske dohody, totiž to postihuje... Takže sa môžeš na Európsky súd? Môžeš, lenže to funguje tak, že ty sa musíš na Európsky súd dostať, až keď vyčerpáš všetky možnosti na Slovensku, to znamená, že ťa musí odsúdiť až najvyšší súd ale ty sa na ten súd veľmi ťažko dostaneš, totiž to kraj, okres, okres, kraj, okres, kraj, okres, kraj sa môžeš hýbať do nekonečna. A až ťa to zunuje a radšej si to odsedíš, nech už máš svatý pokoj. To je strašný tlak na teba, tie súdy, rodina, peniaze, to všetko je. A oni sa spoliehajú na to, že ty to vzdáš. Teda mhm. u Pepa sa to nepodarilo, Pepo to nevzdal, pustili sme sa do toho na plné gule. A... Od, otázka je tam potom, prepačte, mm, pohode. Tak, že, ale pri tom súdnom konaní, napríklad, keď sa naťahuje na niekoľko rokov, tak ten človek proste si musí platiť právnika. Áno. Keď má zhabaný majetok a tieto veci, ako si to dokáže platiť napríklad taký človek? Že... No však nedoká... nedokážeš odsúdiť a ja, si hotovo, vybavený. Ty už to podpíšeš tú dohodu, že áno, príjmam ten trest, všetko, len už mám svatý pokoj. Ty už vlastne nechceš mať, nechceš mať s tým nič spoločné, radšej aj v base byť, len nech sa to ukončí. To je insane. Je to insane, preto robím to, čo robím. No a toto je vlastne to, že začneš tým, že prečo ma chalený znať jointa a skončíš s tým, že vlastne nám tu nefunguje nič. Nám tu nefunguje Bolo. absolútne. V tom súdnictve. A toto mám problém aj s Kubom Popikom, preto tu sa nerad rozprávam, lebo ja proste som v mizerí za chvíľku. Na, mám za to, úplnú chvíľku. Nedávno som, som to rozprávam. tak pekne zadefinoval. Máš štátnu oh. správu, to je jedno jakú. Či už je to úrad, alebo nejaká mesto, obec, hej? 50% ľudí tam robí úplne hovno alebo všetko doje Tých zbytkových 50%, ktorí sú schopní ľudia, len zahľadzujú tie problémy z týchto 50% tých lúzrov a flákačov, aby mesto alebo úrad nevyzeral jak úplný. Uj. A vlastne nemajú čas na tú serióznu robotu, ktorú by mohli robiť. Mám ženu v štátnej správe, takže viem, o čom hovorím. Je to tak presné. Nechce sa to ľuďom robiť. Lebo tak, jak s tým redefinujme znáslednenie. a to kdo by to? A, ježiši. Jej, jej, a to by bola robota. Zmeňme politiku drogovú. Jaj, to by sme museli psychiatrov popríjmať. A, a to je robota. Poďme legalizovať Marihuanu lekársku. Hej. Jaj, áno, no tak sa dvakrát strtli a už je to mŕtve. Lebo to je robota. To sa nikomu nechce robiť. No tak posledné tri roky mala naša vláda problém s vlastnou existenciou. <rý> no, áno. Ale za, za to stihala schvalovať zákonov a zákonov. No, áno, áno, veľmi zaujímavých a bizarných strašných kopu. krát, koľko sa potraty riešili, ani ty normálne, ja som skoro potratil z toho. A aj, aj, ten mediálny zákon, nejaká blbosť proste, namiesto toho, aby Na toto oni... máš čas, presne, na tieto na... Pič... Toho, toho, aby, YouTuberom aby... robiť formuláre. Ale, ale to, ani, to nedievo, ale namiesto fucking... toho, aby oni sto to obhajujú tými dezolatmi. Zaprvé, dezolati, ktorí šíria hoaxi, si nikdy neregistrujú túto kok... Tak, to, presne proste. tak. A zále sa neregistrujeme. Za, za druhé, <laughs> Čo si myslíš, že kokot regis, bude? Registrujeme sa, alebo. <laughs> Ale nevieš. <laughs> uh, namiesto toho, aby proste aktívne pátrali po týchto dezolatoch, dezinformátoroch, proste mali proti voči nejaké dôkazy, urobili súdne konanie, nie. Oni nás všetkých zavalia s totálnou byrokraciou, a proste brutálnymi penálmi, ak to nespravíš. A hlavne proste... nech nemajú robotu. Ale aj tak tú robotu, aj tak to nebude mať ten účinok, aký to má mať, lebo oni to proste robiť nebudia. Nebudia. nebudú. Proste len nás zavalia proste poplatkami, registráciou, onými vyhrážaním pokutami a proste... No a vieš, ako henty dezolátie, väčšinou to sú sociálne prípady, tým pádom si nemusia ani platiť právnik, lebo im ho dá zadarmo štát z z, z, z centra správnej po, pomoci. Tebe kuknú na účet a povedia ti zaplaci. Mm. <laughs> Vybavené. On Nič je, tam nebude mať. Doď múdro. <laughs> Všetko treba minúť na drogia. a hneď. Ja, nie. <laughs> nie, ja osobne, by som to nabáchal asi do toho zlata, keby som mal toľké peniaze v banke. Tie malinké, vieš, čo si kúpiš, tie kartičky. Mm -hmm. V Dubaji by... na letisku to majú majú. Automat. No. no automat. No, no, no. Neviem, čo si ty Fred myslíš, že to najroz... podľa mňa najstabilnejšie. Ale nie, ale nie v Dubaji, lebo to by si musel potom pravdepodobne predsať, keby si je nosil A schováš do podrážky. Hej, len skús to, skús pašovať zlato z Dubaja v, v leti. To asi by si mohol mať aj problém. Ale, ale to už sú, by sú, si menej dostal. Sú, sú, sú Kámo, ja... ja nesom si istý, Frank, či to nebolo až za kontrolo. Nie som si istý. Tak ale to by bolo na Slovensku potom. Či, či ten automat A to duty free, bol v duty free shopoch to ale bol poťaž, normálny... Ale aut... na Slovensku ťa nekontrolujú, keď priletíš? Nie. nie. Už nie. neprechádzaš žiadnou kontrolu. Akože je tam lacnejšie to zlato? Vďaka čomu si myslíš, že Gabo ešte hore. <laughs> ale... nie, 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 nie. A nie to... sorry, ja, som a... nikdy neletel, zatiaľ neplánujem ani lietať lietadlom. Ty si paniť? V tomto áno, asi aj dlho budem, nechcem, radšej pojem autobusom 20 hodín. Vieš o tom, že lietanie je najbezpečnejšia doprava na svete. Ja, ale... viem, ale z toho autobusu... To, že zomrieš v tom autobuse, <laughs> je väčšia šanca. <laughs> Z lietadla už nemá, akože, no neviem, nemám rád proste. Chápem pád. to. Nemám rád pad. Chápem nemám to. rád pad a utopenie. A v lietadle sa dajú skombinovať. Ja, dajú. Skôr, ah, no, no, ja dajú. skôr nemám rád, že nemožnosť niečoho. Napríklad vystúpiť. Hej, ten autobus, autobus, ja keď pôjdem crazy, tak ja viem proste doj za tým šoférom. Povedať zastav. Bude, zastav, alebo chytiť ho do gilotíny, pokiaľ nezastaví ja Hoci aká možnosť a viem si korigovať vlastný osud. V tom lietadle si dám. Ja proste, som mal budeš absolútny rauš pri mojom prvom lete do Holandska, že som pristál. Ja som bol šesťkrát predtým v lietadle a vždycky ma vyhodili počas jazdy. Tak prvýkrát som bol šťastný, keď som letel do Holandska. Že som parašu... <laughs> <áno, áno>, <laughs> Šesť šes bojových zoskokov. Faragan? Áno, áno, áno. Okay. Ja som študoval vojenskú strednú školu. Pomeň na to, pomeň, no, ale... Voj... V Novom meste nad Vahom. <laughs> a... ja tam no, mám no, V Novom meste nad Abahom bola vojenská stredná škola, potom, jak sa rozdelila republika, nás presunuli do Liptovského Mikuláša. Som bol, ja som vyštudovaný elektrotechnik, spojar, viem z toho úplne hovno. A, a dali ma medzi š špeciálne jednotky s tým, že teda sa mám vedieť úžasne orientovať v teréne a všetko toto, ne? Ja som im nepriznal, že neviem tú buzolu ovládať. Ja mám problém, mám poruchu pozornosti, čiže v živote som to... Vždycky som to pochopil, keď mi to ukázali. 15 sekúnd nevedel som. Ináč, prečo sa to volá buzola? Neviem. To... <laughs> ne, tento ten buzol tam poslal. <laughs> ale, ale <laughs> buzola, veš, je to kompas. Celý svet ne, to ne, volá ne, kompas. ono to má totiž, totiž... Ty dáš Pod to ešte plastovú Me, no, to s už s dvoma je, pravidkami. To už je <laughs> A je to je to. Dobre, Mňa do... takto poslali v Ružomberku na cvičení, že počuj Sašo, už si toho dosť posral, tak teba už brať zo so sebou nebudeme. východte hentade a tam sa stretneme zajtra. No, tak ma tri dní hľadali. No. <laughs> našiel som sa sám, našiel som nejakú jednotku, čo tam bola úplne cudzia cvičila v Ružomberských kopcoch tak som ona, Takže tak mám 6 skokov bojových daka tomuto. A aj to bol jeden dôvod, prečo som odišiel odtiaľ. Ja som skočil 6krát, ale len preto, aby som nebol za Lebo za mnou stálo ďalších 20 chlapov, vieš, nalanovaných. Ale keby som nemal ten ješitný pocit, že za Chuya nebudem, tak som skočil, ale keby to bolo iba o tom, že skoč, keď chceš. Ja som takto išiel na Zipline teraz v Bolívii. Šli sme dead road na bicykloch, vieš to máš asi z 4,5 ideš na 1500 metrov, mm -hmm. zjazd downhill, by... a úprost zipline, vieš, ale natiahnuté láno, v boli ty taký kanion, že hops, do píti, všetci išli, a... tak som išiel, jo. Kam on, boli tam ženy, treba robiť a dojem, áno, dojem, Ja, áno. Nemôžem, ja, bytresak, ja neidem, vieš, nie, musíš, vieš. Musíš vieš, naplniť to chlapské ego. Prostě. A nevieš, veríš tom, tom šnúrke v Bolívii. Ja som ani ponad tomu ten ten nikdy neveril, ničomu som neveril. A či ty si študoval strednú vojenskú mm -hmm. a máš aj výšku? Áno. A už nevojenskú? Mm -mm. Čo máš vyštudované? Uh, jak to nazvať? Jak sme to tam mali, že teória uh, a dejiny, myslenia, teória a dejiny, umenia, estetika, filozofia, wow. pedagogika. To je veľký skok z vojenského. Z vojenskej z padákom. Si <laughs> aj slúžil? Uh, áno, pre... v tých špeciálnych jednotkách. Ja aj nebol som na misii. Nie, nie, iba na Slovensku si. Nikdy áno, v Žiline, nebol. u výsadkárov. Špeciálne je som vlastne... jednotky, basen... akože to je celé to, aj si sa... Áno, normálne nás Celé to, Vyrazili to, to som... do prdele, do Ružomberka, potial to sneh, prišiel v helikopterník, vyhádzal nás na lúke a 6 dní si sa tam musel starať, prežiť, robiť bojové. Ona, ja som bol pípak, hej, ja som robil spojenie s oným, ne, nejakou náhodou som a bol... A nebol taký, že však sme už na to, že určite už máme vytičenie. Vieš, čo, sme ešte neboli, ani neviem, či... Ona, tak ty lebo... si bol ten, čo sme sa snažili dostať do NATO a dostali sme podmienky. -tá tá vojna voja Juhoslávii, boli sme už v NATO? Nie. Nie, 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 nie. Tak sme neboli ešte v NATO. To Totižto jedného dňa prídem do roboty, hej, a všetci, vzbal sa rýchlo. A ja, čo je Hovorím, že čo sa deje? Ty, ko, odchádzame, vyprac, vypracujeme celý útvar auta naložené, vlastne e, bola vojna aj v Jugoslávii, začali tam tá humanitné bombardovanie, nevedelo sa, jak to bude vypadať a vlastne prvé, prvé ciele sú vojenské jednotky. Mm -hmm. Čiže naša bolo okamžite vypratať všetko z kasární. Na Slovensku? A, áno, áno, všetko sa museli vypratať. To tak by je, by zaujímalo Slovensko? Tak to je štandardný predpis. Tež, tak nás vypratali a vyviezli nás. Ja som to bral tak, že čo do obede, budeme niekde, a mm povieme -hmm. povieme naspäť, furtuné čo robá. <laughs> No a keď už sme druhý deň boli vonku, v kopcoch, sedeli sme tam na batohoch, niečo sme si varili a tak, a hovorím, že... A nejdeme už naspäť, že čo tu ešte robíme, a on, že ty, kok, ty... Vieš čo sa deje? No čo sa deje, však je vojna v Juhoslavii, že Prečo? No, ale... Že aj tak dobre, no, tak Ale dobre. Je vojna v Juhoslavi. Ako veľmi prevedelujeme túto Rusy budovu. Príklad... Nevedel ja si, jak to... Rusi zareagujú, Neved... vieš to... No, ale neviem, podľa mňa sa Slovensko vojensky extrémne predsenovalo od svojho začiatku. Aj dôležitosťou, aj tak všeobecné proste. Tak ty si všetkých slovenských vojákov predstavuješ ako černých baronov. Prv. Áno, <laughs> v podstate áno. A, a, a nemám, nikdy sme nemali žiadny nejaký militári zmysel pre nikoho. To by si sa divil, by nej, na misiach v zahraničí nej, sme veľmi cení Áno, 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 myslím ako krajina, ako my. Veže je tak vojna v Jugoslávii a niekto, že to Slovensko, to má ale veľa... Vody. Ale oni vtedy, Vody. oni vtedy, nevedeli, či sa nezačnú hýbať túto geopolitické veci, vieš, toho, to, že tam zaútočili zautočili Američania a poskytli podporu. Nevedel si. No, však, Pamätáš si, Milo nám ho zhovoril, že bol vlastne, odslúžil si vojenčinu po kia, počas 9-11? Áno. Že, to že je svetová vojna, že ideme proste. Uh -huh. Že mal 3 dní pred odchodom a ich tam zastavili. To, je pre mňa to je absolútne smiešné. <laughs> Žáhať cez zeme gule lesa dve obrovské mocnosti, niečo sa deje. Mm. A ty si, že no tak to sa ma týka určite? Mm. To určite oni na mňa myslia teraz, na mňa. To no Slovensko to má vody veľa. Ja som o odišiel <laughs> aj kvôli tomu padáku, aj preto, že sme sa furúčili, ak niekoho zabiť. A mne to nebolo vôbec prírodzené. A pichneš túto, to hneď vykrváca, a pichneš túto, nevydá ani hlásku, uh -huh. a pichneš túto, potom sa už nepohne. A, to je vlastne, že toto parek ani robia. Áno, to, bola, my sme mali diverznú činnosť. Taký lepší scouting. No, taký lepší, lepší scouting. scouting. Že nepáči sa ti vedúci Bobor? Tak som od aj chcel odísť, aj som napísal ministrovi, že chce odísť, minister mi napísal, že nie, tak som mu napísal. nemôžeš odísť? A vtedy bolo veľmi málo vojakov a hlavne tých spojárov U nás bolo strašne málo vycvičených mm -hmm. na, tu, na to obdobie a ja som nejakým nedopatrením patril medzi najlepších spojárov, tak si mysleli, že som dobrý. Tak si vedel morzovku dobre. nie, my sme mali také ruské stanice, to tam malo také tlačítkové, malinký displej, ale mm -hmm. také tie červené číselka, vieš, mm -hmm. také tie elektrické, ešte zrátiko, ako keby... panelov. No, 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 no. A to som tam mal a ja som tam vlastne, mal som takú kodovaciu knižku a podľa nej som vytváral správy alebo príjmal správy. Mm -hmm. A mozovku som vedel, ale hlavne číselnú, my sme boli len na kódoch postavení. Mm -hmm. Čiže ja som si odpípal, prijal alebo prijal kódy a tie som potom dešifroval a odozdával veliteľovi. A nechcel ma pustiť minister, že nie, tak som to vyriešil veľmi rýchle. Tak som mu napísal, počuj, icino, ja nej som tvoj otrok, neviem, zenkin si si ma asi pomýlil, ale ja ti tu slúžiť a debila robiť nebudem, spamätaj sa. Na druhý deň si ma zavolal vediteľnú útvaru, kúka nám na Magor, zbalte sa a vypadnite. <z <rede> <z Mal som rešpekt ku autori tam odjak živa veľmi. <z> a <tranquil> si napísať, že že som sa odšiel, tak pichnúť. <zheim> <zheim> <nevynieš> ale, <zheim> ale vieš čo, po rokoch som to, po 20 rokoch som tak rozmýšľal, že Vtedy som to videl inak, ale byť profesionálny vojak v takej skupine má svoje čaro. Akože fakt. Jednoznačne. Má, ale vtedy som to tak nevidel. Akože, a nelutujem, zažil som... Ja to vnímam cez veľkú romantickú dobie. optiku, akože, ale pre mňa to je presne. Scouting plus. Scouting plus, ale Scouting veľká profesionalita. A pravidla, všetci vedia čo, žiadne šedé zóny, žiadne proste takéto tieto medziludské, to všetko jasné, určené. Nedávno som sa stretol, inak o. O. s týmito chalanmi, čo tam ešte dneska slúžia, a môj bývalý veliteľ skupiny je dneska šéfom troch špeciálnych jednotiek na celom Slovensku. A poviem vám, Čiže že... Keď ti vyrazia dvere, tak ty serus! No to, je, to sú policajti, to neviem je... okay. Ale uh, videl som, že vybavenie, profesionalita celkovo toho pluku ako úžasná. Mm. Ako, vtedy ma to tak napadlo, že... Mm, akože mohol som aj zostať, že teraz už by som bol úplne niekde inde. Ale vtedy som ani nevnímal, že sa môžem niekam posunúť. Ja som sa furt vnímal ako čo je v Ružomberku v zime a čaká, vieš. Uh -huh. Ja som myslel, že je premočacia doba na vraždu? Áno. S kým sme doch. sa my rozprávali? Je premočacia doba na vraždu, jediné načinenie premočacia doba sú vojnové zločiny. No. Uh -huh. že, a ja som si myslel, že není nikdy. Že keď niekomu vezme život, aj 80 rokov neskôr, keď ťa čapnú na základe DNA, tak pôjdeš sedieť. Ale ono to tak není. Ty môžeš kľudne zabiť človeka a pokiaľ to spravíš dobre, na základe dnešných vedeckých týchto a že ti na to prídu až o 50 rokov, keď sa vynájde čítačka mysle a Elon Musk ti strčí kábel a ty povieš, že, no tak som, mu, tak som zabil, zabil, no zabil som. Tak všetci budú, že OK, off you go. Chodíme. Čo je insane? Nemalo byť? Ale akože to len, ja sa tak... Ťažko Ale... povedať, to už 20 rokov aj tí ľudia, tá trauma pre prehrmela aj... Nie, to je jedno. Ktorí... Keď, keď zabiješ podľa mňa by to malo byť, že pôjde navždy. Ono, to má nejakú logiku asi v tom práve. Že aby sa neriešili veci, ktoré už nič v spoločnosti vlastne nedosiahnu nejak... Takže neexistuje no. nič také ako ten seriál, že odložený prípad, že sa nie, niekto, teraz niekto sa, šprtká v starých Po 18 rokoch tesne predtým sa riešil ten Daniel tu. Daniel uh -huh. uh -huh. A to dúfam, že sa podarí do úspešného konca. Hodiny týkajú. Je to strašná halu, že po Slovenský 18 sú... rokoch sa niečo nové našlo v tom prípade a nejaké svedectvá. A že vraj celkom dobre. Čo, čo teda... Skôr hovorili... nabonzovali tí, čo tam boli, konečne prehovorili, asi na niekoho z nich mali niečo, za čo to bol ochotný povedať. Som ja som zažil ešte, to je v podstate Daniel Tupy, to sú mečiarovské časy, že? Ano, ano. To znamená, náckovia mali plnú moc, nikto ich neriešil, lebo v polícii mali veľkú oporu. To ja som zažil v podstate Nitru, keď som študoval. A ja som ešte zažil mečiar, keď poslal Domino. Z Forum sa volali tí mm -hmm. ľudia, čo robili tie prednášky pred ano. sdk -u tak robili vnitre prednášku a ja som zažil, že tam nabehla PPUčka, rozkopali to tam, našli nám heroín. My sme sedli v gaučoch, tak našli heroín tam, kámoša aj zobrali s tým, že to je jeho heroín, rozpustili tú debatu, hej, demokratickú tým pádom a nič, ako pustili ich za 15 hodín, lebo však to bolo nastrčené. To tam oni mhm. nanosili a napchali tam ten herák, to boli tiež zaujímavé časy. Keď sa lámala demokracia. Uha. Nikdy som sa s heroinom nestretol. No, no. nič si neprišiel. Nikdy. Ani len, že, že vedľa kamarát posúvať druhému kamarátovi a bokom paralelne zahliadneš niečo. Nikdy som ja som nesretol. mal štoferov kamarátov. Trošičku som sa hambil, keď sme riešili vlastne tú Harm Reduction, pani, mm -hmm. čo tu bola z OZ Prima, úžasná. To som nepozeral. Ten tak, týdol. Tak trošku som sa ako keby hambil vlastne, že som... Že... Nebral heroín. že <laughs> ne. som taký amatér. Tak... Her, som že som nebral. nevedel až tak veľmi, vieš, že presne, že o čom sa jedná, lebo vlastne to to, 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 je to, že vlastne to bola tak šialená droga tých 90. 90. -tých Roto, rokov, no. že moja generácia úplne ju to myslo. Úplne. Ako, tá, hovorím tá za moju generáciu, moju bublinu, aj v tom čase, aj hoci kde, za všetky svoje bubliny životné, ktoré som vystredal, tak vlastne nikde to nebola vec, lebo to bola ako keby vec tých starých pankáčov, starých feťakov. No ja som v 90 rokov rokoch išiel plné kotle a teda heroín bralo veľa kámošov. Zaujímavé je, že mnohí z tých, čo išli na perniku zle, skončili fakt, že zle. Mnohí. Pervitín, hej. Mhm. Mhm. A tí heroinisti, tí dneska majú rodiny, absolútne sú úplne v pohode za vodou, že u nich, percentuálne sa u nich nevyskytla taká, veľká uch, odchýlka od bežného života, alebo mm -hmm. že by si nejak zase. To, to piko je také dosť destruktívne. To je, na tom je. A a na, ne, tak. na piku nie, je najväčšie ale... nebezpečenstvo to, že nič není lepšie. A, ale keď by na, tam, sa, budi... tam je všetko super a všetko ostatné je nuda. A to ti ukradne život, lebo život sú vlastne maličkosti. Tie nudné veci sú život a to ti pervitín ukradne. Všetko stratí hodnotu, silu takú nejakú. To je na ňom. Nie, okolo Pika, to je Piko, je presne. Uhum. Piko je presne na našej generácie. Keď, keď, keď si chcel dojeť život, tak začne ísť Pikom. No, nie, nie je to naša generácia, lebo to bolo 90. roky, a ty si k mal šepať. To je moja generácia. To Ja som si ja myslel... Ale viem, myslel... Že, ako, že Piko, piko som že mal dosah a videl som a presne viem, no, ako to zničilo mojim rovestníkom život. Ja som si myslel, že, že my sme začal... prví a poslední, čo to skúsili kedy. Mm. lebo sme došli na to, že to je strašný bordel, že to to strašne rozbíja mm. a bol som v tom, že čak doteraz to nikto nevedel, čo je to za svinstvo, tak sa to nejak pár ľudí to skúšil a ja som sa zrazu zbadal za 6 rokov, že celé Slovensko je na pervitine, mm -hmm. že toto je obrov, upresobilos to. To bolo toto ako sa treba povedať, že Piko malo o mal obrovský, obrovský boom, až taký, že proste fakt to bolo. Ja neviem, ako to opísať, ale ja som sa nikdy nepohyboval v zlej spoločnosti. Fakt, som veľmi slušný chalan a vždy som bol proste v slušných týchto. Moja, ja nemám žiadnu gangsta minulosť, ani nič vôbec podobné. Som že fakt proste taký lúzer, slušný lúzer, ak by som to povedal. A aj v tých kruhoch <slušný> proste lúzer. si, si stretol ľudí, ktorí proste si to mohol krásne odsledovať. Že proste tento chalán začal fúkať a stále s nami kamoš a postupne sa vzdaloval, uh -huh. vzdaloval a f, už to je jeden z dôvodů, za pár rokov nebol. To je jeden z dôvodov, prečo zem, napríklad zem, je Marihuana. Tam to, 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 prečo je Marihuana tak hrozne vnímaná totiž to v soplákov puberťákov, kadejakých mladších, keď chytili? Tak. A prišlo im na to, že, že je divný, alebo že ho preplo, vieš, že mal nejaké tie dočasné psychózy a takto. Tak ho zobrali rodiča ku psychiatrovi a čo on povedal? No fajči marihuanu. Mm -hmm. a, a doktor už ďalej neskúmal, vieš, lebo však krvitín ti ani v krvi nenajdu po 24 hodinách, aj keby ti robil rozbory. No a teda každý a? sa vyhovoril, to je jak, že my mm sme -hmm. trochu vypili. Hej, hej, jasné. len sme si trochu pohulili tak tým už zakrývaš akože najskôr si zakrýval trávu vínom a teraz s trávou zakrývali oni prvý tým a to je tá prax psychiatrická, lebo u nás okay. je psychiatrická prax veľmi, akože my tu máme na Slovensku možno 15 dobrých psychiatrov. Niekto to povedal, že ty keby išli autobusom, tak my klakneme starostlivosť mm -hmm. psychiatrická, keby sa... Veľmi málo, všetci sa na to stiažujú, každá mm -hmm. jedna organizácia, s ktorou sa bevá. A preto tak ani nechcú riešiť dekriminalizáciu a tieto no. veci, lebo s tým súvisia aj následné úradné kroky vo vzťahu ku zabezpečeniu starostlivosti psych psychologickej, psychiatrickej. A nechce sa im robiť a vedia, že to sú peniaze a teda... A radšej nechajú ľudí trpeť, a radšej budú ľudí zatvárať a ničiť rodiny a životy, než by sa vykonala práca. Nechce ja. sa im. Neto pra... nedáva zmysel. Len čisto akože z normálneho hľadiska, že kebyže ja chcem byť úradník alebo politik, tak mi to nedáva zmysel, lebo... Malo, lebo, lebo si ma... ešte nevyhorel v tej mal, robote. Ale málo čo, akože fakt tak urobi dojem, ako keď si urobiš dobre tú robotu, hlavne pokiaľ si obklopený len plami, ktorí to robia divne a populistické a nakok, tak akože urob to dobre, mm -mm. by podľa mňa... To sa, to o, sa o, musí ukázať. Oveľa väčší fame bude mať ten populista, ako ty, keď Áno. spravíš dobre. Dobre, ne? to, po, vy ste tu mali hostia, ktorý to dobre povedal, že ty ako úradník uh, máš veľký problém nevyhorieť, lebo ty vlastne ten výsledok svojej driny nikdy neuvidíš. Neuvidíš, no. Malý, neviem, kto to tu bol, neviem, Kto to u vás povedal. Peter Bator. Peter, Bator, Bator hlavný úradník Slovenskej republiky. No. <laughs> Je ak, hej, pán veľvyslanec a Ataše a poradca Ja si mena nepamätám ani tvár, a... ja len myšlienky n... si zapamätám. Veľmi dobrý chlap, strašne dobrý chlap. Mm. Bodaj by bol tak každý úradník, ako je tento chlap a tí ľuďmi, ktorými sa on obklopil, lebo to vidíš na dobrom úradníkovi, že ako náhle sa dostane do nejakej pozície, obklopuje sa dobrými ľuďmi ďalej. Áno, áno. No, Ja, ja, ja poznal, som bol, ja som bol za nimi v Bruseli, v tom, v tej budove v Škarede. Je Škareda, prepáčte, je to tretia najväčšia budova na svete, ale <laughs> je Škareda, rozdiel. A, a tam proste si videl, že na tých ľudí, na ktorých mal on dosah a robili priamo pod ním a bolo vidno, že on si ich tam, každý proste mal zmysel. Fakt boli proste to rozumní ľudia, ktorí mali zmysel. A potom si prešiel hlbšie tam do tých, do tých kancelárií a už si videl, že vlastne ľudia až tak, že nemali niektorý zmysel. Majú tam napríklad, že mal šoféra, ktorý ho ráno doviezol do roboty, a potom mal samostatnú kanceláriu so stolom so všetkým, za ktorou sedel celý deň za počítačom aby a ho čo mohol... Čo Hral sa nejaká autička na počítači? Ale... Ne, nemal inú náplň, len ho odviezť potom pre. Super job, ja by som si vedel nájsť robotu no, jasne, robotu city, na robotu medzi tým. No jasné, nemáš robotu medzi tým, zarábaš za platy. A chlap, že roky to bolo proste ako to je. Potrebujete šoféra, nebudeš sa šoferovať sám, takže vám dáme profesionálneho šoféra. No a keď už vás donesie sem, tak mu dáme kanceláriu, kde bude sedieť a čakať, pokiaľ vás bude viesť ďalej. No však nevieš, kedy ale, budeš niečo musieť ale vybehnúť. Ale ono to dáva zmysel, pokiaľ neprejdeš okolo toho kanclu a neuvidíš tam toho chlapa. <skrý> kompe za telefónom. A Peter Butter vlastne povedal, že dobre, že my tu máme chlapa, ktorý má kanceláriu a okrem rána pol hodiny a potom pol hodiny večer nič nerobí, tak mu pridelili nejakú menej významnú prácu, aby chudák aspoň niečo robil v tom tej kocke svojej malej životnej, každý jeden Boží deň. To ja v každej to robote, v ktorej som pracoval. To je, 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 je normálne, som... že to je týranie chlapa. Že zavri ho a nedaj mu robotu. Ale sú ľudia, ktorí to, je, to týranie... zvládajú úplne ľavou zadnou, nič ja to može, že Ja to môže, by som sa zbláznil. No tak ty si iná psychická... Nie, aj každý by sa podľa mňa zbláznil. Mm -hmm. A podľa mňa je ten typek, aj Peťo to videl, že ok toto je situácia, ktorá tam vyrobí bláznivého človeka. Plus je to neefektívne. Máš celú, vieš, on mal celú samiestnosť, celé toto, je to obrovské plitvanie zdrojmi, presne tak hlúpo úradnícky ako sa sem tam zvykne. No mohol Povedzme byť šofer pre viacerých ľudí a jeho mohol tomu. A to tomu, tiež ďalšia vec, že tiež urobil Žešek. A Peťa aj povedal vlastne potom, že on nepotreboval šofera, že on nejako sám sa potom začal dopravovať a tak. Ale mali sme ho akože, aj ja keď som mal vlastne, keď som bol v tom Bruseli, tak mali sme šofera z Jukov. Mali sme šofera, ktorý nás aj, aj, aj uh -huh. a tak. Ale potom v žiadny papalašizmus. Išli sme s rodinou Peťovou na výlet do Brúk lebo Júka tam strašne chcela ísť. Prekrásne miesto. Píča, mm -hmm. ja som nikdy nikde nebol, ja som doma strašný. Tak tam sme normálne išli súkromným autom a Peter šoferoval. Nem ano. nezneužíval. Že... Keď hovoríme o tom šoferovaní, to je taká zaujímavá príhoda z toho súdu práve. Pepa, jak súdia toho môjho kamaráta, tak on bol profesionálny šofer. On najazdil milióny kilometrov pre riaditeľa vúje. To znamená, že on do Maďarska, do Atómiek, hore, dole, meráky, vozil. V kuse bol v aute, hej, Denne 10 hodín šoférov. A sudca, keď chcel dokázať, že je spoločenský nebezpečný, tak vyťahol jeho 6 pokút. Okay. Normálne vyťahol jeho 6 pokút za desiatky rokov, čo bol non-stop v aute a vieš, aké to sú pokuty s riaditeľom, ale to prekročíme rýchlosť. Nevadí, chodia to Nevadí, zaplatím. Chodia, to zaplatím no? A toto súd sa je ochotný. Na ňu Poďme vysťaľné. si o tomto viac povedať, lebo tak. Však, však o tom toto je celé, že asociácia Free Pepo vznikla pravdepodobne, že sa snažíme oslobodiť nejakého Pepa, ako <laughs> Vieš dobra. čo je z názvu pochopil? Nesnažíme Nie ne oslobodiť? Ne. <laughs> <laughs> ha, dobrý je. neuškodilo mu to až tak. <laughs> je to taká bizarnosť, od začiatku som to tak plánoval, že áno, aby ľudia mali pocit, že my ho chceme oslobodiť, ale nie, my ho nechceme oslobodiť, my sme za to, nech je spravodlivo súdený. My ho hmm. chceme oslobodiť od predsudkov. Uh -huh. Oslobodme Pepa od predsudkov a súďme ho ako človeka, že mal rastliny. Ale nie, že z, bol nebezpečný pre Slovensko, uh -huh. že mal pri sebe jedy. Nejaké uh -huh. nebezpečné. Nie, mal pri sebe marihuanu, ktorá je liečivá. Tak sa poďme porozprávať o tom, že vlastne, že čo je to za človeka, ako chytili, čo mu vlastne našli a ako tie súdy fungujú, pokračujú, ako začínali. Pepo je úplne bežný týpek, tiež inak vojenskú strednú školu má on bol automechanik a potom, ako som povedal, robil šoféra profesionálneho dlhé roky, potom vyhorel z toho, tak si začal prirvyrábať ako v podstate taký dielenský. Mali také auto a chodili po obchode ako, a mali na starosti, keď sa niečo pokazilo, hej, tak robili takéto veci. Vychovával syna e, sám v podstate, lebo so ženou sa dosť pohádali, tak zo, zostal na to kvázi sám a, a robil to tak, jak najlepšie vedel. Sudca sa ho obvinil, teda, že sa nestaral o svoje. Deti, ale nikoho sa nepýtali, len mu to povedali. Uh -huh. A pestoval si rastlinky a zrovna v ten rok bola fakt, že dobrá konštelácia. Veľa svietilo, v noci uh -huh. pršalo, veľa svietilo, v noci pršalo. A urodilo sa mu dosť veľa toho a nebol ochotný to vyhodiť. No, tak si to nasušil, nechal si to doma a niekto ho udal. Vtedy sa robili tie záťahy, vlastne ukončovali sa 90. roky v Seredi, tak sa išlo po tých ľuďoch v Seredi a asi sa púšťali mená a popri tom, keď si niekto chcel urobiť dobre, tak povedal aj Pepové meno. Pepa začali sledovať a jedného dňa ho zobrali s tým, že ho obvinili, s tým, že obchodoval a neviem čo všetko a 4 dní o ňom nikto nevedel, Nevedeli, nevedelo sa, kde ho držia, ako ho držia, nepustili k nemu právnika, držali ho v absolútnom strese, vytiahli tam z neho milión vecí, ktoré potom proti nemu použili. A začali sa súdy, vtedy vlastne vzniklo Free Pepo, Free Pepo vzniklo vlastne skrz to, že ja som mal určitú formu psychózy, lebo tu som zažil na tom súde, a keď som videl, jak Pepa priviedli, vieš, opasok, ruky priputané k pásu, Jasné. odtiaľ reťaz až k nohám a šmochtal sa, išiel jak nejaký človek, čo zabil 16 ľudí a vo mne vtedy vskypela žlč ja som prišiel domov, sadol som si k počítaču a začal som búchať von statusy. Bez nejakého zmyslu, rozmyslu, rozmyslu len dopadlo to tak, že tá psychoza ma držala 3 mesiace. Ja som v podstate 3 mesiace nevyšiel ani z pracovne, mňa tam žena chodila krmiť a ja som sa hotel pri sám Bohu ani poriadne nepohol. A tak to nejako všetko vzniklo a začali sme analyzovať to, čo sa deje na tých súdoch, čo sa, uh, čo sa nedeje na tých súdoch. Zrazu sme zistili, že počkať, že to není len Pepo, to je ďalší a ďalší ľudia. Stretol som Irenu, manželku jedného z konopných väzňov. Stretol som odčíma ro, Roba Džunka. S ním som začal komunikovať a sa to tak nejak nabavil, nabalovalo. S Jakubom Popíkom som sa zoznámil a ono to tak nejak rástlo. Chodili sme na tie súdy, najskôr sme boli slušní potom postupne som čím ďalej tým menší rešpekt získaval voči súdcom, lebo som videl, že to sú celé, to je divadlo, to není reálny súd. Totiž to, aj my to kámoši... V akom zmysle divadlo? A na takom príklade to poviem. Kamoši, čo žijú v zahraničí a už aj mali nejaké tie problémy so zákonom, mi vysvetlili jednu zaujímavú vec. Keď sa dostaneš v Nemecku, v Holandsku na súd, tak sa súd s tebou baví ako s človekom. Jeho nezaujíma, čo tvrdí právnik, jeho nezaujíma, čo tvrdí prokuratúra. On to prečítal, uh -huh. ale baví sa s tebou. Jeho zaujímaš ty, prečo si to urobil. Si... On chce riešiť konkrétnu tvoju situáciu. U nás sa nerieši konkrétna situácia. Marihuana je to feťák, drb, zavreť. Uh -huh. Hovorím, keď sa na Slovensku... Do... Snáď to už prestáva fungovať, ale na Slovensku, keď sa povedalo drogy, tak si zostal úplne hotový tam sa za teba nepostavil nikto. Aj keby vedel, že si v ne, ale proste drogy. Okamžite černá, škvrná, okamžitá stigma. A je treba, aby sa niekto za niekoho postavil? Veď na tom súde by sa máš Zákony predsa nie, to všetko má. Nedodržujú zákony. Ja nepotrebujem, aby sa za mňa niekto niečo staval. Ja mám právnika, ktorý povie svoje veci, on má toto povie svoje veci a potom je tam sudca, ktorý má na to študovaných strašne veľa kníh, ktorý v hlave ide ok, podľa precedensu, tak to je. No dobre, tak príde právnik za tým sudcom a hovorím, vážený pán sudca, zhabanie majetku ktoré tu uh, dávate ako trest, je v rozpore s európsky, uh, európskymi trestnými dohodami, ktoré súdnymi alebo jakými. No, no a súd sa že je kresťan a, a súd sa povie, že to ma nezaujíma, my sme tu na Slovensku. Tak príde právnik za súdcom a hovorí, mu, trest, ktorý mu chcete dať 15 rokov, je v rozpore s európskymi dohodami, pretože tam sú tie tresty maximálne 10 rokov. Áno, to je v Európe, my sme tu na Slovensku. Ale Slovensko sa musí dodržiavať. A on Áno, povie, musí. My musí. My v no, a čo mu povedal sudca? Okres môže. Kraj musí. Mm -hmm. Ale kraj nerozhodne, pretože kraj to naspäť vráti okresu. Aby bolo jasné, Pepo už má tretí súd, ľudia. Mm -hmm. už, už bol prvý súd, kraj povedal, ah. že, že znova prehodnotiť, že to je zle urobené, bol druhý súd, zase ho odsúdili na 15 rokov, znova kraj povedal zle vyhodnotené, čiže teraz je tretí súd ukončený, Pepo je zase odsúdený a zase to ide na kraj. Čokoľvek, pozri sa, na súde príde a... Och, bože, mňa to tak mrzí, lebo to je tak dôležité. Ale čo ja sa tak nerad rozprávam, presne aj s tebou, aj s Kubom. Ja idem okamžite do proste... ja už to neberiem tak lebo by ma je... Za tie roky. ja idem úplne len fakty, tak to, je ľudia, je to bizar, je to smiešné, ale po, sa ďalej, popíšme to, definujme to. A deje sa to tu, vieš, do obeda chodíš okolo tých ľudí, čo chodia na tie súdy, tie budovy sú tu, to všetko sa deje v našich životoch. Tak si predstav, všetko Na ten súd príde chlapík, ktorý má razítko, že je súdny znalec. Ten človek a zložil pred štátom prísahu, že zapravdu aj skape. To je normálne, takú prísahu pri sám Bohu skladáš, keď máš razítko súdneho znalca. Proti Pepovi svedčí obyčajný zamestnanec kriminalisticko-expertízneho ústavu. Nemá razítko, nemá nič. Príde ten s razítkom ako obhajoba a povie, že K.U.čko vykonalo toto zle, toto zle, toto zle. Povie Am. napríklad, že do toho 20-litrového kýblu podľa vašich výpočtov by musela byť narvano 80 kg mm -hmm. marihuany. Ale to pri spätných výpočtoch není možné. Čiže je to zle vyrátané. Postup ste urobili zlý, a, a, spriemerovanie ste nemohli urobiť správne, lebo tie postupy, ktoré ste použili, nevedú k výsledkom, ktoré sú možné spriemerovávať. Toto či povie súdny znalec. No však ale v tom prípade Ministerstvo... tie dôkazy sú, že... No, no to si nefungčtý, nefungčtý, nefungčtý. to si myslíš ty. Z ministerstva uh, spravodlivosti. Nie, že myslím to tak, právnici to tak študujú. Veď akože toto zaznení jeden človek. No, súdna prax to... právo, je, to sú dve rozdielne veci. Hm. Medzi tým príde prípis z ministerstva spravodlivosti, ktoré povie, že. Ten postup, ktorý robili na Keučku, že tam není ten razítkový človek, že to je v pohode, lebo oni robia pod razítkovými ľuďmi. Ty sa nakoniec dozvieš, že jak sa môže k tomu vyjadrovať ministerstvo spravodlivosti, keď oni patria pod ministerstvo vnútra to mm -hmm. a Nikoho to nezaujíma, ministerstvo povedalo, je to úplne v poriadku. Príde ten váš znalec, ktorý má razítko a povie, že je to celé na hovno a sudca sa povie, ten znalec povedal, že to je v poriadku. A s týmto to odovzda krajskému súdu. A nič, tu, nič pôda. Ja, ja viem, že sa, to, to kraj... sa nedá nič povedať. To. Ja, nie, lebo vieš, a najhoršie to, že nie si, vieš, keby že si prvý človek, s ktorým máme takúto debatu, tak je to OK, že dal by sa... Dal... Vymýšľa si. Vedel by som povedať, že vymýšľa si pič. Nahráva kamarátovi. Ale proste je to také, že ty vole, mi už skoro s každým jedným hostom, čo má niečo okolo súdov alebo tak, dojdeme do tohto štádia, že hovorí veci, že potom to mal chlap letieť, potom to mal letieť tu, tú, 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 a nič vôbec sa tam nič, nič nerieši a funguje to tak, že fakt prestežte ešte aj tej okamuža hovorí, že áno, toto všetko súdy, tam sú veľmi jasné pravidlá. Ale proste jeden e, prokurátor je lepší ako druhý, lebo toto a toto. A pokiaľ sa poznáš týmto, je dobré mať právnika, ktorý je kamož tým prokurátorom, lebo si vedia aj normálne vonku na chodbe povedať, že počúvaj, ne, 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 A súdna prax vo svete nefunguje tak, že sudca ti nadiktuje trest. Sudca sa ťa opýta, považuješ tento trest adekvátny k tomu, čo si spravil, on ho rieši s tebou. Či, a on chce vidieť aj od teba tú reakciu, či si prijal zodpovednosť za svoje konania tak takto. Na Slovensku nie, na Slovensku ti ho nadiktujú, povie sa drogy, nikto sa od teba nezaujímal. Mm. Som presvedčený, že odkedy my tú aktivitu robíme, odkedy a, doktor Rybár intenzívne maká na tých veciach, tak sa tá situácia veľmi mení. Hej, už nebude stačiť povedať drogy, aby si stratil ľudské práva a občianské práva. No najviac akože tebe najviac, kamoš, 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 najviac tvojich ako keby prípadov, na ktoré poukazuješ, tak vyriešila prezidentka. Áno, už tri milosti dala. Tri milosti dala prezidentka. Ale mala by dať plošť. Čo je, že a hej, ale to je celkom dosť. No ona už prekročila to svoje z... právomoci. Áno. Ja, ja to... Dávaš najavo, že si nerobíte robotu. K... A ona k... ich menuje tých sudcov. Áno, a to, Takže... to, máš proste, to sú jasné, očividné chyby, za ktoré proste ty máš letieť zo zamestnania. Mm -hmm. Keď zle pozváraš tu a rega, tak ťa tam nenecháza. My, ne, my keď nebudeme mať 4 dní za sebou, nebudeme mať potlesk a budeme šitní, na ten 5. deň budeme mať tretinu v klube ľudí. Aj, a budeme mať na zaplatené možno stafu. No vidíš, ale keď a... si sudca nájom. Keď si a... súdca môžeš posrať všetko a budeš mať robotu aj za. Ako je možno, že konzistentne môžeš na Slovensku takto posierať veci a... Ja som ti to vysvetlil, to... ten princíp 50-50. 50%, to dodrbáva, 50% to zachráňuje. no. Tri milosti prezidentské. nechce vyzerať prokuratúra, banda blbcov. Ani sudca nechce vyzerať, jak idiot, vieš? Tak oni urobia všetko preto, aby oni mali tú pravdu. Im už nejde o spravodlivosť, ale aby oni mali tú aj. pravdu. To je na tom dôležité. A takisto veľký faktor v tomto je aj rýchlosť tých, tých prípadov. Rýchlosť riešenia toho. No, aby, nemusíš aby sa dva pol roka súdili s chlapikom za bilinky, veď toľko no, elčapa nesúdili. No. Mm -hmm. A ty potrebuješ to mať rýchlo, Dan. Ty potrebuješ proste to mať čím skôr. V Nemecku myslíš, že by ťa za trávu takto súdili? Tam si vyriešený do troch týždňov. Do troch týždňov ti sudca povie, príjmaš, nepríjmaš. Ale on ti neponúkne chujovinu, on ti ponúkne win-win aj pre štát, aj pre teba, aby tie súdy nepokračovali. Aby to malo hlavu patu, nech je to plynulé, nech sa ide ďalej, nech sa pokračuje. Na Slovensku, na Fukáš si kamionista, zoberú ti vodičak. tvoja rodina je v prdeli. Vysťahujú ťa z bytu, lebo nespláca zúver, lebo si bez roboty. V Nemecku chytili kamionistu, zakázali mu šoferovať súkromné auto, akékoľvek auto nesmie šoferovať uh -huh. žiadne, ale firm nemôže. Dali uh -huh. mu, zaplatil si ten izraelskú mašinku na fúkanie, čo ti kontroluje uh -huh. aj DNA, tak. aj ti nemáš alkohol, uh -huh. no? tomu tam zaplatili, on vojde do auta, nafúka pri každej onej prestávke, či každé 3 hodiny, musí zastaviť, nafúkať a robotu má ďalej. Preto, pretože, pretože Nemecko není je. Jo. Pretože ja, keď toho človeka pripravím o robotu, budem mu musieť dávať sociálne dávky. Keď mu budem dávať sociálne dávky, on už zabudne pracovať, o to dlhšie na to bude stáť len peniaze. Mm -hmm. Ale ja ho potrestám tak, aby ma to nestalo ani korunu. On Neler. si to všetko Neler. zaplatí a ešte je spokojný. Mm -hmm. Takto sa robí súdnictvo. Nie to, čo predvádza Caban s Florišom, to sú úplne akože najväčšie sedlá najväčšieho zrna. Oni si možno niekedy mysleli, že sa dostanú na krajský súd, ale po týchto prípadoch sa dostanú tak akorát tak dopredala. Mm. No, Vieš, že toto je vlastne ďalšia vec, že tí sudcovia nie sú všetci iba takí tí úžasní. Ale to by si čakal, že to tý, sú osobnosti. Tam máš tieto malé súdy. Vlastne. Vzdelaní ľudia, akože veľkí ľudia v podstate. Arabín je sudca. No, toto, to, arabín. Bože. Ja som sa stretol na chodbe s tým prokurátorom, ktorý súdil Miloša Vajzera. Jarábek. A on tam tak chodil, motal sa, hrkal si s peniazmi, neviem, či dával najavo, že málo zaplatila mm -hmm. Irena alebo čo. A ja som tam len tak sedel a tak som sa na neho kúkol, ak išiel okolo, hovorím a vy sa mm. Ľudia, on očervenel, kultivovaný predstaviteľ slovenskej prokuratúry, začal na mňa zjapať, jak zmyslov zbavený, červený, húčal na celý súd, jak búlo. Ja na neho kúkam, hovorím sa, ukludnite, sa so mnou bavte slušne, mm. ja vás platím. Ano. Nie vy mňa. No v tom momente chlap sa otočil na pete, húčal a odišiel do súdnej sieni, do ktorej nemal vstúpiť, pretože senát rozhodoval. Uh -huh. Už toto bolo dôvod na zrušenie celého súdneho uh -huh. konania. On svojvoľne vstúpil do súdnej sieni, z ktorej nás poslal súd preč, že ide senát zasadať. Uh -huh. A toto si tam oni môžu robiť, čo chcú, kedy sa no im to, chce. Že toto je proste... A všetko sa im to zakrie, lebo nepriznajme si, že sme urobili chybu. Nepriznajme si. Priznali, že do dnešného dňa súdili ľudí nespravodlivo. Totiž to u nás sa súdi na základe ceny. Vyrátajú ti cenu a z toho ti určia trest. To nikde v Európe neexistuje. Cenu, cenu čoho? Čohokoľvek. Akože, Maju, a, no? že chytia ťa so špekom? Áno, a ho vyrá... cenu. 7,50. Rozbalia áno. špek? No, kámo, by si sa divil. Ne, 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 počkaj. <laughs> Rozbalia špeka... Áno... Pošlú ho do kriminalisticko-expertízneho ústavu, Áno, ktoré má monopol a je zakázané akýmkoľvek súkromným robiť tieto expertízy. Jedno... Je štátny? To je to štátny? Je štátny? To je to naka vlastní. Bolo laboratórium, ktoré bolo ochotné robiť kontra analýzy? Mohlo by byť. Urobili všetko preto, aby ich zbavili papiera. Mm. Mohlo by byť nejaký druhý názor. <laughs> to je ešte zaficové. Éry. Tak ale aj doktora tak. chce mať druhý názor. To není zas nič zlé. V pokiaľ... Čechách je to bežné, že dostaneš Výklad. od troch laboratórií výsledky. Prečo no. ne? ne? Veď je to normálna vec, pokiaľ obidvaja vyrátajú to isté, Vždy, tak není nikde problém. Dobre, ide to teda do toho... Tam po povyberajú mi tabak z toho, hej? Áno. Oddelia presne, čo je proste kapusta. Áno. To urobia ti z toho 1460 a dávok. Uro... a urobia mi z toho 20 tisíc dávok, lebo ano. to bolo dať aj zanechet. Čiže... A na základe toho, koľko dávok mi oni vyberú z tej tabulky a tak, ja som súdený, lebo oni vyrátajú na dávku cenu. Áno. A tá, tá cena, cena ide pres. od toho kriminálne na súd, kde on dostane, že mal doma, mal v špeku, hodnotu marihuany, 20 eur. Áno. Áno, a v celej Európe... Čo s tým dali urobiť? Alebo teda... No pozri, do paragrafov a na základe tej ceny tam má nejaké 4 škálovanie roky. a určite, že koľko koľko rokov. No. je v, cena je? No, v celej Európe sa takto nesúdi, totiž to, cena drogy neurčuje to, uh, jaké aké je poškodenie a k Na čo je? Oni lebo... potrebuje byť informovaní v, v, čiernom markete, alebo čo? Na čo je tá to robia cena? To štatistiky NAKA, priebežne operatívci si robia štatistiky, tá cena sa hýbe hore dole podľa obdobia a okresu no, a kraju. Operatívci, to sú tí starí chlapi, čo áno, ty, po pohode naopak, áno, áno, nemáte nejakú marišku? Áno, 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 to sú presne <laughs> oni. Toto je ich robot Zbierate tieto údaje. Najlepšie na tom je, že tu sa už od 2017. možno aj skôr súdi na základe týchto cien. Viete, čo je sranda. Pod tou tabulkou tých cien je napísané. Táto tabulka je informačná a neslúži na súdne účely. Okay. A po dnešný deň stovky ľudí sedí v base na základe tej tabulky. Mm -hmm. okay. Terajšia novela už vypustila princíp ceny. Už ho zrušila. To zvláštne, cena nemá zmysel. No, však, Množstvo má, ako však neviem, koľko, akej potentnej potentnej drogy má. Ale za to už nebudú deň... na základe ceny súdiť, už na základe množstva, už aj tak, že upravujú ten zákon, však fúr je to katastrofa, je to lepšie, ak to bolo. Ale nechcú dať retrospektívu. To znamená, že tí, ktorí do dnešného dňa boli zle odsúdení na základe aj. nezmyselného aj. princípu ceny, aj. zostanú aj tak v base. A viete, čo povedali, že prečo? Lebo to by bolo veľa roboty. Znásilnenie neriešime. Veľa roboty. Drogi a spravodlivosť neriešime. Veľa roboty. Všetko je veľa roboty. Akože mne dojde klienda a povie mi, že toto mi urobí. Toto robiť nebudem, to veľa, veľa roboty. Mhm. Ale však som ti dal na to peniaze. No však dal, ale aj tak furt je to veľa roboty. Veľa no, roboty. Akože... Tak toto u nás funguje proste. To, to je... sú tí ľudia, ktorým platíme tie roboty? Áno, áno, áno. Presne to sú tí, ktorí žijú z našich daní. Tak, tak jak tí prokurátori, ktorí ničia ľuďom životy na počkanie, žijú z našich daní a neuvedomujú si to. Ale, však ich to Ale je tam raz. aspoň nejaká nádej v tom, že tým, že teraz tá tabulka prestane platiť, tak sa môžu tí ľudia, čo sedia, odvolať? Nemôžu, ne, nebude tam retrospektíva. Má zastav, zasadať ústavnoprávny výbor, má tú retrospektívu riešiť. Ono sa to totiž, to, aby bolo jasné, ľudia, drogy sú síce súdené za množstvo peňazí, ale vychádzajú, to sú zdravotné zákony na ochranu zdravia obyvateľstva. Mm -hmm. Tebe určia cenu a odsúdia ťa. Neurčia ti, nakoľko si poškodil zdravie obyvateľstva. Korelácia medzi cenou a zdravím nejako nesúvisí. Jedna sa o kvalitu drogy a o jej percentuálne vôbec to ne. Ale chcú to zmeniť, lenže ministerstvo zdravotníctva nemieni byť absolútne aktívne v tomto, nemení, tak chcú to meniť cez nejaký iný spôsob. A chcú tam dať aj tú retrospektívu. Dokonca sa objavila teória, niekto si vyťahol hlavu zo zadnice a už sa tam objavil aj pojem komunitný predaj. To znamená, že kamaráti si kúpia 20 gramov rozdelia asi toto je. Uh -huh. Lebo do dneska, čak asi nie, ty, ty vieš, ty možno nie. Ty keď si trávu kúpiš, keď si ju vypestuješ, keď ju nájdeš, keď ju dostaneš, uh -huh. tak si dealer. To je úplne jedno. Uh -huh. To je zadovažovanie okay. drog. Zaujímavé je, že v celom svete je rozdelené pestovanie a výroba. Výroba obsahuje tlaky, plyny, chemikálie. Uh -huh. Výroba dokáže vybuchnúť, pri výrobe dokáže vzniknúť látka, ktorá môže byť o mnoho nebezpečnejšia, než tá, ktorú si chcel vyrobiť, lebo nedodržíš uh -huh. postup. Uh -huh. Preto je výroba drog úplne iná kategória ako pestovanie drog. Uh -huh. Či už maku alebo Marihuany. To sú dve rozdielne veci. Na Slovensku Najvyšší súd alebo kto to tam najvyšší, niekto vydal vyhlásenie pestovanie a výroba je to isté. Hotovo vybavené. V celej Európe je to rozdelené, lebo tam sú tieto dva faktory. To ohrozenie zdravia obyvateľstva pri výrobe je o mnoho väčšie ako pri pestovaní, pri ktorom len to máš v záhrade a svieti na to slnko. To je celé. A to no, ale sú ako takéto máme tak diametrálne odlišné zákony a sme v rámci Európskej únie. Lebo tak... ľudia držia hubu a nechajú si no, to. Dobré, ale to znamená, že vlastne že ty vieš sa až na tú Európsku úniu nejakým spôsobom prehrabať aj cez ten súd, aj cez ten súd a snáď už potom z, z, z toho Počúva, kraja. No my sme znova na kraji a už to stálo Pepa 25 tisíc. Ja, ak... On má dôchodcov rodičov a 18 ročného chlapca, ktorý teraz začal sám sa živiť, lebo dotedy ho tatko živil v podstate, ja. ako mal nejaké brigády, hej, ale chala nízko inak nádejný brankár a tie tréningy dačo stoja. S hokejom skončil samozrejme týmto pádom, lebo všetko ide na právnikov a na tieto veci. Takže prišli sme od dobreho bránkara, fakt šikovný kalant, mm -hmm. talentovaný. No, ale vieš, že proste... To nebere rozumku, bo tam nič rozumné nenájdeme. Ne, no, to je ja, proste ne... celé zlé... Celé... Dá sa apelovať na Európu. Áno, áno, už druhý rok vo vyšetrovačke, vo vyšetrovačke. Medzi vrahmi a násilníkmi a takto. Mm -hmm. Dokonca v otvorenom oddelení sú, tak som sa dozvedel, že násilníci sú dokonca na otvorenom oddelení. Mm -hmm. drogy, marihuana, drogy, mm -hmm. tak tie už sú na uzavretom, oni majú obmedzený pohyb. Ale keď si znásilnil alebo len tak niekoho dobil, jak svinu, tak máš otvorené kuchynka, práčovňa, všetko máš. Akože. Váza. Mm -hmm. pej, Máme pej, to tu pej. tak pekne zadelené. Ja neviem, či ste zaregistrovali, nedávno Karas presvedčal uh, manžela Hanzelovej, že uh, kovačiča. Kovačiča, že pestovanie je uh, akože ekonomický trestný čin. Ja som mu vtedy natočil video, že kámo, čo som ťa okradol o COčko? Mm -hmm. tak som im mailom posielal obrázky COčkových bombičiek, že to je pre karasa, že okradol som ho, cíti sa okradnutý, tak COčko mu posielam. A oni sú takto zmetení, takýmto spôsobom. Hm. Úplne vážnym, takže to je ťažko. Oni sa tvarili napríklad, že uh, uh, rokovali to s odborníkmi, tak som sa pýtal Jakuba Pala zo Stormu, mm. že či tam boli, že nie. Mm -hmm. <laughs> Ale rokovali to s odborníkmi, Hej, mali tam nejakých konzervatívnych právnikov a policajných nejakých úradníkov a ten policajný úradník, keď sa tá téma preberala, tam začal vykrikovať, že feťákov na festivaloch treba zatvárať, takže chlapci sa pripravte tento rok. Ja idem iba na Orion Fest, takže v pohode. Je tam droga a alkohol. Všetkých vás pozatvára. Bude tam čak Norris, takže podľa mňa si nedovolia Áno? Hej, hej. No myslím si, že bude mať silnú konkurenciu. Zostal smutný. Nedá ne sa smutný. apelovať na Európsku úniu? Dáme. Nedá sa ísť takto? Európska komisia poslala... Dobrý deň, sme nejakú... Počkaj, Európska únia ne, poslala nejakú tú nôtu. Áno, to viem. Poslala ju. Ale ona nám nemôže prikázať. Vieš si predstaviť, čo by dezoláti robili, že nám Európa prikázala. Európa je, prikázala, aby naše deti fetovali. Uh -huh. Vieš čo, ale oni robili, keď sa očkovalo oni robili. No, mne to je jedno. No to he, je, to he, ale ty im dáš do ruky zbraň a únia posledné, je jedno, čo potrebuje. Oni si zbraň nájdú vždy. Je no, to ale ty jedno. nemôžeš Kámo? ešte ponúknuť takúto úžasnú vec, že únia diktuje, lebo totoho tu je Slovensko plné, vieš? Ale všetko, čo tu je dobré, je nadiktované od únie, to ľuďom nedochádza. Po najlepšie veci, ktoré máme nám nadechovala únia a potom sa ich zapletila. To my keby sme nebolili, ja nechcem nikokot. No? Ale... The best. Ja som presvedčený, že keby sme neboli v únii a ja vykonávam túto aktivitu, ktorú vykonávam, tak už sedím, hej. Čo inak, mne to všetci písali, hej, prvý rok tak všetci zavrúťa nerob, zavrúťa. Uh -huh. Tak ale niekedy je jednočiť a zavrúťa, či ne, proste musíš. Ano, musíš tak. Ano. Musíš. pri tom, že boj lúposťou sa vyhrať nedá, ale vieš sa musí. Ale vieš sa musí presne tak, ako povedal verých. A dobre, a čo máme teraz vlastne ďalej? Kto... Poďme ďal, ďalšie prípady. prezidentka Poveď nám... trochu pustila. Koho? Lebo ja som už tak sme, že ja som a... veľmi zlý na mena, tak tiež. A Roba Džunka? Sedel koľko rokov? Robo dva roky. Dva a pol. roka sedel. Koľko mal sedieť? A jemu hrozilo 12 rokov. On jeho druhýkrát. Šesť mu sedel. Druhýkrát dochytili. Koľko mal pri sebe? Pár gramov do 20. OK. Netuším. A teraz nedávno... Aj, keď... aj s prezidentskou milosťou si odsadil za 20 gramov. A on vlastne není beztrestný, on stále má nejaké... On musí chodiť na kontroly a k tomu probačnému a takéto veci. však on nedostal amnestiu? Amnestia by ťa mala oslobodiť o všetkého. Ja, amnestia nie, on dostal milosť. Vieš, a on, tam, môže byť, milosť. tam môže byť podmienka asi nejakým spôsobom vložená. Amnestia to nedal za dlho už presne. No, Dával chvíľku. Nedávno jeden. dal naraz. <laughs> dal naraz. Nedávno dala tomu pánovi, čo pestoval so synom v tom vinohrade no. z Pezinka, tak on dostal... Ako sa volal? To, toho to, to, meno nepo to ho ani nemáme. Nie, ten tý... nie, nie, vajzer okay. nie. Áno, pán pestoval jeho syn kapustu, mali nejakých 5 rastlin či kolko, a tiež prepadnutie celého majetku a pán bol dôchodca mm -hmm. a... Oni to našili vlastne... Oni im dali organizovanú skupinu. Akože otec so synom, organizovaná skupina. No. No. A neviem, Ale počkaj, nehovoril nám toto, Kubo, že toto bol ten pán, ktorý rozmýšľal nad seba vraždou. Aj Miloš rozmýšľal, že, Miloš. sa, že, že keď majú žene zobrať, on to, že to radšej, to môže mm -hmm. sa radšej zabiť a bude svatý pokoj, zostane, čo má že on sa zabije vo vezení a tým pádom vlastne skončí. A a PSK raz spomínalo taký krutý prípad, že 17-ročný chlapec mal mať súd za marihuanu a takto psychicky nezvládol, že spáchal samovraždu. Mm. To je úplne extrém. To je. Právne, keď... Je to obrovská proste... A Peter, Peter Mikeš dostal milosť nedávno. To bol chalan, ktorý mal pár rastlín v kukurici, nabonzovali ho polovníci, jemu našli živé rastliny. Hm. To je tiež taká absurdnosť. V zahraničí ťa za živé rastliny takmer neodsúde, lebo to není droga. Až sušené, sušina je kvázi droga. No a u nás to policia zobere, usuší, urobí z toho vlastne drogu a potom ti merá THC. V zahraničí ti merajú v živých rastlinách THC. Takých, ak ich nesúšia dobre. Stavím sa, že to majú niekde. Už kúpili takých rýbák do Džubal, tak je super, že to budú vedieť urobiť lepšie, ak by si to ty spravil. Áno, áno, mal by som si tam nosiť THC. Presne by som čakal, že to nechajú Je niekde na slnku, veš? je No ináč v no. Pepovom prípade bola taká zaujímavá situácia, že on tam mal dva plné kýble, ktoré vážili strašné množstvo a to boli uh, odpady listy, hej, čo zostali, mm -hmm. na zem, hlina, kúsky tehly, cibula, ošúpaná, takéto mm -hmm. veci. A oni doma celý ten kýbel vysypali do krabici, zvážili a povedali, že to je marihuana. A akože šišky, mm -hmm. vieš. šišky, nie, že Ale na... keď sa robí rozbor, tak aj tak je to jedno, lebo však v listoch nej, nič, nie je nič. Ako... Je, je, tam máš. Hej, to, a keď si zobereš pekný list a zoberieš si úplne jeho konec s tým najväčším, vieš, ešte najkryštálovejšou časťou, tak tam nameráš slušne. Mm. Vieš to, keď to robíš, oni im to aj dokázali, že to robili cieľené. Napríklad robili 13 meraní jedného dôkazu. A ten expert, ktorý prišiel ako za obhajobu pri Pepovom prípade, hovorí, že 13 meraní? Mm. <laughs> že, to prečo? Nevychádzalo, jak ste chceli? No, vež, no. úplne akože... A ten rozptil, počúvaj ma, že to sa homogenizovaná hmota, to znamená, že to všetko to je tak pomiešané, mm. že máš 0,2 mm frakciu a to je premiešané. Čiže v každom, čo zobereš, by malo byť rovnaký pomer mm. tých vecí, mm. čo si pomlel. Tak ich homogenizovaná hmota mala od 1,5 po 13 mm. Tak už to ukazuje, že to strašne odflákli, že to Aha. je celé na hovno. On bol vypovedať asi trikrát na súde, počúvajte ma, mu sa tam smiali tomu chlapíkovi z KUPZ. Normál, on také chudoviny trepal o ganži a tý, my, čo sme tam 20-30 boli, ak voláme tých ľudí na tých súdoj, uh -huh. tak sa tam smiali ľudia na plnú hubu. Už sudca bol na strany, už trieskal, že nás dá vyhnať a tak. Ale však my im tam robíme dobré psycho. Lebo nemáme k ním rešpekt. nezaslúžia no si ho. Akože sorry. Ako na kraji, keď sme boli, sme boli velice krotkí. Tam to aj inak vyzerá. Aj tá atmosféra tam je tam úplne iná. Uh -huh. Ale tam už sú traja sudcovia. Uh -huh. To sú traja reálni sudcovia. Na okrese sedí sudca a má dvoch obstarožných ľudí pri sebe, ktorí to robia tzv. prísediaci. Mm -hmm. Jedna pani tá, je, tá tam furt spí a ten druhý lušti krížovky. Na nich vidíš, že nevedia, čo sa deje. Mm -hmm. A oni, idú, majú, oni tam majú ten hlas pri tom volení. Hej. Pán ma... Máš dosah na osud mm -hmm. rodín, celých no, no. rodín. Ja som si zastavil toho to prísediaceho je... pred súdom a hovorím mu, že... No čo, bude dneska zábava? A on tak na mňa kúka, že vy ste strašne drzí. A ja mu hovorím, ja som len drzí, ale vy ste svine, čo ľuďom systematicky za nezmysel ničia život. Uh -huh. To, čo robím ja, je absolútne nič oproti tomu, čo robíte vy. Otočil sa išiel preč. Naposledy som odišiel zo súdu, čítal rozsudok a niečo tam povedal, ale ja mu hovorím, to čo vyprávaš? Keď sa vám nelúbim, môžete odísť. Iné, kto by tu tvoje žvásty očúval, sa otočil na Peťa a išiel som preč. Akože, úplne, že... Lebo zas díler a celý život, 20 rokov pestoval a predal. Není na to žiadny dôkaz, hej? Uh -huh. Dokonca je zaujímavé to, že on, Pepo, už uh, nemá ani obvinenie z dílerstva. To z celého spisu úplne išlo preč. Uh -huh. A on v záverečnom rozsudku O tom sa vôbec nesúdilo, ho označil za dýlera, pretože mu dáva taký trest. A pritom už o obchodovaní s drogami sa vôbec nejednalo. Lebo je to stále ten istý chlap. no, to je tiež ten problém. A pritom mladý soplak, mladý soplak, úplne ucho, úplne ucho, ten zo života nevie, čo je život. A ty nemôžeš požiadať, že chceš iného súdcu? Požiadali sme, rozhodne o tom ten súdca... Toto robí špieč, Robím, neviem, neviem. nerobím. Ja to pauzu. je chore úplne. To, tam toho je proste kopa. Mám tam chlapca, ktorý nabehli k tomu policajti, vyšetrovatelia, vykopli mu dvere kde máš tu marihuanu? On hovorí, nemám žiadnu, nevypráva, ja viem, že tu máš a ty nás nezaujímaš, e, chceme toho, od koho to máš. A on hovorí, ja to mám z Čech. No nemáš to z Čech, máš to od hen toho, od Joža to máš. A on hovorí, no nemám. A on znova, počúvaj ma, ty nás nezaujímaš. Mm -hmm. Normálne, toto, daj dve šišky tam mal, 3-4 gramy. Napíše, že to máš od neho a my ti dáme pokoj. O týpek, vieš, 8 hodín ho držali v bice, tlaky, Yeah. Spracúvali ho. Že dobre, že mám to od neho. Vyšetrovateľ sa postavil, vyťahol si gripáky, on bol predtým na zaťahu toho druhého týpka, uh -huh. tak vyťahol si v rukaviciach gripáky, ktoré mal pravdepodobne z toho miesta činu, kde uh -huh. bol predtým. Do tých gripákov dal tú trávu, ktorú tam on mal vysypanú uh -huh. pri počítači, nafotil to, chlapec skončil na 8,5 roka v base. Od teba nám nejde. Uh -huh. A svetkovia, keby ste chceli vedieť, ako sa tvoria svetkovia pri takýchto prípadoch, tak a, zásadne idú za ľuďmi, ktorí majú maloleté deti doma do troch rokov, lebo tí chlapí sú najviac vieš, uh -huh. vystrašiteľní, uh -huh. lebo však rodina tam, tam úplne inak uvažuješ a nás je ochotný všetko spraviť. Absolutne. A keď nenájdu takýchto, tak idú za pikermi a pikery dosvedčia čokoľvek. Máme tam súdne prípady, v ktorých Svedčili pikery a už na ďalšie súdy nedošli, lebo už sedeli. Za iné. Uh -huh. Vieš, ale prišli súdiť sa one za to, aby mu urobili, lebo vyšetrovateľ môže veľa. Vyšetrovateľ, keď niečo nezapíše, vyškrtne, on ti vie tak krásne. Ale keď to inak reinterpretuje, inak podá, uh -huh. tak máš väčší trest. Keď to inak podá, tak máš nižší. Vieš, vie ti to takto. či už vyšetrovateľ alebo prokurátor vedia s tým manipulovať a tvrdia teda, že oni tak musia súdiť a Ecaban sa furt obhajuje, že musí tak súdiť dneska som dostal do ruky ten rozsudok čo som ti hovoril, za 24 kilo trávy dostal týpek 5 rokov 5 rokov, odvolal sa prokurátor tak mu dali teda 8 uh -huh. hej, 26, Pepo mal 11 kilo, myslím zhruba, uh -huh. aj to už není pravda lebo vlastne tie kýble už vyčiarkli z dôkazov, uh -huh. ale Pepo tvrdí napríklad, že, ale nielen tie kýble boli zle urobené, veď videli sme fotky tak takéto stonky, hej a tomu vážili, ako to je upotrebiteľná časť, že to by predal na trhu po 10 eurogram. A takáto stonka, že <laughs> úplne, jak pes, pred laktie a, a No to všetko má byť vyškrtnuté. No má ako nále urobiť zločné. Dokazovanie tie dôkazy idú preč. Áno. A tak to sa by to mali všetky tak dôkazy to preč, lebo bolo dokázané, že pri všetkých bolo porušený ten postup. On sa napríklad tepo pýpal, pýtal, že či oddelili semena, lebo to bolo plné zrna. Mhm. Ale neviem, či si niekedy vážil, keď si zoberieš šišku, grama, polma, a ty vydrviš semena, tak 0,7 gramu mhm. sú semena. To je obrovské množstvo. A oni tvrdia, že to nebolo treba, lebo oni to rozdrvili, a tým, že vlastne bolo viacej hmoty, tak mu znížili percentuálnu. Sice akože hmotnosť mm. zostala, ale percentuálne, keď sa to akože viacej prvkov zmiešal, no len, že ako ste to drtili? Však normálne takto v rukách tak my sme urobili nové videá, že sme zobrali ganžu, gumenné rukavice a takto sme... Nerozdrvíš nič. No jasne, že nie. Stonky fur zostanú stonky. Proste úplný nezmysel. To by sa nedalo homogenizovať. Ale zás dosť veľa THC ti ostane na tých rukavicách. áno, áno. Čo znamená, že tá hmota je akože... Je to lepšie. Áno, chlapci zostali s takými hašišovými rukami. No! Dobre, čaraz to stojí za to. Peter Pop, ináč Popík bol takto v Indii ručne vyrábať až uh -huh, na uh -huh. zájazd, normálne ako zájazd. Išiel tam medzi proste staré ancient tamtej kultúry a nie sú až tak staré, akože v podstate to sú to všetko doteraz len fungujúce staré princípy a išiel takto, že normálne na, na, na pár pár týždňov tam s nimi žil normálne na zájazd. Žiol. mm Chalani chodili takto aj do... Ona, to pieli Európan. Zarab mi cez koberce, ne? oni zase majú také chlpaté koberce, ano. tam naukladajú to žito, búchajú po ňom, vieš, mm -hmm. po ňom a tak, a potom to dajú preč a vlastne z toho kobercu sú... Ja som sa strašne smial Tieti. na tom, že dojde tie fakt partia bielých ľudí, tam sa pozerať na, na Že my to robíme, lebo sme chudobní. <súdň> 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 my nemáme, my nemáme nič iné tu nerastie do Máme nejakú aspoň takú, že nejakú nádej v, v, nejaké spravodlivejšie zachádzanie, alebo máme teraz nejaké že modernejšie prípady, že okrem tých troch milostí, lebo to je všetko len, proste len z jednej pani, ktorá má rozum, ale vidíme, niekde, niečo také nemáš, taký pocit niekedy, že sa to zlepšuje alebo že ľudia začínajú dostávať. Dnes som s Kubom volal, že menej. štatistiky vykazujú o mnoho väčšiu toleranciu ľudí k tejto problematike, že sú ochotní, že tie malé množstva nemajú byť trestané. Hej? Mm -hmm. Len to tiež nemá logiku. Malé množstvo. Pre mňa je malé množstvo 400 gramov mm -hmm. na rok, lebo to rastie raz ročne. Vypestujem no ja. si tak malé množstvo, akurátne je to kilo. Mm -hmm. Hej, takže kilo je to malé množstvo, lebo však ja neviem si vypestovať každý deň jednu šišku suchú. Mm -hmm. A keď teda mám právo mať malé množstvo, tak musím ho z nejakej kopy brať. Mm -hmm. A tá kopy, kopa niekde musí byť, to znamená, buď to v lekárni od štátu, alebo, na... si to, alebo si, to, vypestujem sám no, a nikto ma za to nebude to poťahovať. Normálne, ani nemusí to byť, môžeš urobiť cuk. Normálny model biznis, ak má proste momentálne 26 štátov v USA. No, napríklad. Normálne je veľmi ťažké dostať licenciu, ale ako náhle raz dostaneš, tak proste máš len no, my máme problém, že máme nevzdelaný národ a proste to stredné Slovensko a máme, ten východ, na, vieš, mňa čo mňa mi vypisujú, vzdelaný. jak učím fetovať ich deti a starí Dobre, hej, feťák ale feťák zase ako, tí, ľudia píšu aj, že ja mám buzeranský hlas. No, videl som nedávno uh, mladí proti fašizmu, tí majú tiež, tiež sú feťáci. Ja som si myslel, o, že len ja som feťák, ale mladí s... proti feťa... fašizmu sú tiež tí to je feťák, ale, všeobecne, máme proste, máme plné školy. Píšu alkoholici, Máme plné školy, ktoré sú proste, že oveľa viacej smart, non-stop na, na zahraničných tých, no, vieš, čo myslím? Ako Áno, ktoré... ale tí odídu, Podľa nezostanú my z... tu, nevolia, neovplyvňujú, všetci zdrhli, kto mal rozum. To je pravda. Mám... To je veľký faktor. Odišiel, to je, vidíš to, že každý možný odišiel. Vy by ste tu tiež neboli, keby sa vám nerozbehol podcasty a toto tiež už by ste dávno kdo Jedine, boli. čo ma tu drží, jazyk. Že každé moje zamestnanie si vyžaduje absolútne, Aha, perfektne áno. ovládať jazyk. Ja, to aj mňa, lebo ja som izlektív dysgrafik, takže ja mám problém s učením jazykov. Mm tak som tiež nie, nikdy ja viem nemal po anglicky, tendenciu. ale neviem po anglicky na toľko, aby som... Aby si prostý, mohol robiť, pod... mohol robiť to. Áno, áno, že zábavu. Podcast je bokom, ale stand-up. Stand áno, stand -up. Tam ten živý jazyk treba, to je iný level, tak. to je úplne inde. To, to nie. Čiže ja už by som... Ale dávno tak po šiestich rokoch už by si... Ale iš, ja. ja napríklad akože nad tým rozmýšľam. Teraz v poslednej dobe čoraz intenzívnejšie. No ja som bol veľmi... Buď Rakúsko alebo Čechy. Teraz no. som bol zase na Južnej Morave na, na víkend, že to je absolútne... Iný kraj. Mm, Len tak som prechádzal mentalita. okolo dvoch obrovských konopných fariem za hodinu cesty v aute. Že normálne konopné farmy. Jedna uh, bola že zážitková pre deti. Normálne <laughs> bolo tam, že konopný maize. Bludište. Um, uh, mm. Tak ako po Padrový, celé z konope. Mali reštauráciu, volalo to ranč Jamaika. Nerobím si písať. Mm. Na Južnej Morave, chalari. medzi dedinami, <laughs> kde? stále ty volejo, ľudia takto rozprávajú. Nevieš nájsť, nechcem byť nikomu ponižovať, ale viacej ako keby dedinskejšie prostredie. Čo mám včelára, ktorý ma učí, on je aj kamionista on tiež hovorí. Nikdy som nechcel odísť, ale už silno rozmýšľam, už starší chlap a ženu má z a hovorí začali sme žiť na Slovensku, tak až doteraz žijeme, ale ani sme nemali, ale začína rozmýšľať, že ide prečo tia. mentalita, tá nátura tých Čechov je úplne inde, sú úplne. priateľskejší, vstriecnejší, tolerantnejší, že chodí na tom kamione krížom, krážom a on hovorí to prídem do slovenskej reštiky to je už úplne iný pocit, ako keď som v tých Čechách. Tam len vojdem do dverí, už sa nám da niekto usmieva, ja, usmieva už jasné. ma víta, už sa ma pýta, odkud jdu, a co mm -hmm. si přejí. Na Slovensku si sadnem a mám radosť, keď si ma po 15 minútach niekto Ej, vôbec šimne, ja. všimne. Že tam oni ten... Tu ľudskosť majú takú nejakú zvláštne. My sme takí zadubení, zatrpknutí, to nás to drží, to je strašné. Súvisí s tým školstvo. Hej. Uh -huh. Ja keď som študoval pedagogiku v rámci tej filozofie estetiky, tak nás vlastne pripravovali na to moderné učenie, že už nebudú deti v, v laviciach sedieť, budeme mať veľké stoly, pospájame mm. všetko, nebudeme sa učiť 45 minútovky, budeme sa učiť, koľko sa nám bude chceť, nebudeme mať rozdelené hodiny po téme, žiadne také, mm. bude jedna veľká téma a na nej budeme riešiť. Zobereme si druhú svetovú a nejaká skupina bude riešiť matematiku, koľko ľudí tam bolo, spočítajú, mm. koľko zomrelo, ďalší budú riešiť sociológiu, ako vyzerala spoločnosť spoločnosť, tej dobe ďalší, umenie v druhej svete. A všetky to, a budeme sa učiť aj vojnu, aj umenie, aj matiku a to všetko. Na toto sme boli pripravovaní. To bolo SDK, prišlo do vlády, z Európy došli peniaze, akurát sme sa dostali do únie, druhý ročník a do nás hustili, budete na novo učiť deti, aby vedeli kriticky myslieť, aby vedeli narábať s poznatkami, učili nás, ako ich pripraviť na túto internetovú dobu, aby vedeli analyzovať to, čo sa dozvedia. 6 rokov intenzívneho tohto sme sa učili. Mali sme úžasného profesora, pán profesor Plesník, ktorý nám vysvetlil, ako na ľudí veci pôsobia, ako ich treba interpretovať, ako ich treba analyzovať, ako správne vyťahnuť podstatu z umenia, z filozofie, aby ste to tým deťom vedeli podať, aby ste to vychápali. Uh, Juro Malíček, mali ste ho? Mm -hmm, jasne. On ma učil, jeho žena ma učila. Mm -hmm. Juro bol, o Juro ma privedol ku komiksom. On vždycky na intrak sme prišli, on tam mal strašnú kopu krivčiek a sme mm -hmm. čítali, tak vlastne aj potom som sa jadli z tú dobu zbláznil do komiksov. Kým neboli deti, nakupoval som. A DC komiksy som ja išiel vertigo a mm -hmm. tieto skôr, tú líniu. No a hovorím, Juro Maliček, jeho žena a ešte ďalší kopa skvelých ľudí, to ten profesor Presplesník naťahal na tú katedru estetiky, to boli bomby ľudia, čo, čo človek proste to, to, to pán vo svojom obore a originálny prístup. A potom som mal ísť učiť a bol som na praxi a som si povedal, počkajte, ale toto není tá škola, o ktorej ste mi rozprávali. Tak som to hovorím, nejdem, nejdem proste, nie, že toto ja tu nebudem a, bl, a od, od, odkybicovať a ísť preč. A tie decka nie sú vôbec na tú výuku naladení tým správnym spôsobom, N nerobia to. Takže školstvo, 20 rokov však vieme, ministri školstva, Plavčan, karatema a na Ďakujem za vaše Vytunelovali ste peniaze z tej únii, čo sa myšli, lebo oni vedeli, že to tá vzdelanosť na úroveň zmení Slovensko. Mm -hmm. Oni sem pumpovali tie prachy z únie. Oni to vytunelovali. Dopo... Pamätáte si, nakúpili on, tablety biele a tak. Dneska mm -hmm. sú v školách napchaté, lebo není k tomu software, lebo není k tomu hentone. Proste nič, to je mŕtve. Akože, to sú iba vytunelované prachy. Hej, tablet stal 20 eur, zaučtovali ho za 60 a niekto má strašné prachy. Mm -hmm a druhá vec je to súdnictvo tu sa ku spravodlivosti nedostal 20 rokov nikto, ľudia mm. prestali veriť v spoločnosť a toto keď si zdá súdnictvo do... má dôveru medzi no ale to aj zničilo spoločnosť to je ich zodpovednosť mm. to je zodpovednosť ministerstva spravodlivosti všetkých tých ministrov aj uh, aktuálne špeciálneho prokurátora ktorý inak tie tresty, ktoré dneska ťa tak rozčulujú, to ich on zabiedol ja vám. Ja vám. do toho uh, systému ale sú on áno, je super. Líbši, je super. Áno, áno, úplne. Akurát, keď objavíš objavíš plný no tak si uvedomíš, že, <laughs> že, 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 že... Ja to... nemám nič proti tomu, že keď veríš, že sektárov, hektárov. Ja, ne, ja nemám nič proti tomu, akože ja by som strašne rád niekedy znova našiel vieru. Fakt, prísam. Ale je niečo smiešne. Hm. Na 60 ročnú chlapovi vo vysokej pozícii, ktorý sa modlí, ktorý sa ve, ve, otvorí, verejne modlí, pred... ja neviem, ja neviem. Čak modlí sa, je aby neprišiel sviše. o to pozíciu o penáze, no čo mu zostáva iné. Je to, je to o, Tam, tam nie je o to, že sa modlí, nech sa modlí každý ako chce, ale skôr on naozaj verí v to, že keď robíš zlúčiš no, ve... do pekla. No veď áno, to celý, áno, áno. celý tento deal proste je to kúsok jediné je je to... peklo, ktoré zažiješ keď budeš umierať a to je to, že sa ti premietne celý život pred tvojimi mm. očami. To je to peklo, o ktorom sa rozpráva. To je to, že prídeš na ten posledný súd, lebo ty sám budeš vidieť, čo si bol za chuja. A není nič horšie, ako keď sám zistíš, že vlastne si bol celý život chuja, myslel si si, aký si cool. Mm. <laughs> Vieš, ako to je, že veľmi vzdelený, veľmi človek, chceš mať k nemu Úctu, ale povie ti, že Čiško, dneska príde Mikuláš. <nridge> <solý> <solý> Takže sú Nehovorím, že je to zlé. No? Je to kúsok smiešne. Je to len kúsok smiešne. No v tom, tom školstve sme sa tiež posunuli vlastne za tie roky, čo si ty študoval a už to malo byť všetko zavedené, tak sa dokázalo len to, že e, nebudeme mať nikdy sexuálnu výchovu na školách, No. A, a budeme mať o jednu hodinu telesnej navyše? No a Ja, ja všetkým, <laughs> tým paniká... učiť. všetkým tým panikárom, čo panikária, že budú ich deti učiť o sexe, tak by som rád vysvetlil, že počúvajte ma, či ich budú učiť, či nie, tak deti si budú olizovať pohlavné orgány v kuse. Proste to je put, to je túžba, to je slasť a každý objavujeme. Ja neviem, či tí ľudia zabudli, že boli mladí. Že boli deťmi, no. Viete, toto. To... Je to hals. No zaostala krajina sme. A ano. cesta von je tá, že si to priznáme. Áno, to je prvý krok. Normálne bol si povedať na rovinu, že sme banda imbecilov, ktorí nezvládli prechod do moderného západného sveta. Stále sme idioti, nájdime tie dôvody a poďme to, ale musíme si to priznať, to si musia priznať politici. Svoju zodpovednosť, však niektorí sú tam 20 rokov, no, to je ich spolu zodpovednosť. Neviem, ja, ja som možno základný kameň odporu voči tomu toľo, lebo ja stále niekde v mysli mám pocit, že sme v pohode, že sme proste normálne moderná európska záležitosť. Mm. A aj čo stretávam ľudí, že za vás tiež nemá málo nachodené. A postretávam, Veľmi veľa ľudí za svoje Ale cesty slovenskom... Ale vo svoje lež, lebo ty sa už sa nám chodia na tie vystúpenia. Akože áno, je, je to určite... Ale to sú už ľudia so zaujímom o kultúru. Ale hej, áno, Už áno. zdvihol tú rýť a nevypráva, okay. že si progresivisticko liberalistický, fašista, čo nám tu ide tlačiť európske okay. hodnoty. Toto som sa normálne nedávno dozvedel od známeho, že hentí nám tu idú tlačiť európsku ideológiu. A ja na ňoho kúkam, ale však my sme v Únii. No, oni my ju sme, my tlačiť. Sme v Európe. Oni ich iba konečne idú dať do reálneho života mm. v našej politike spoločnosti. To oni nám nevnúcujú. Všetky krajiny to považujú za samozrejme, že gejovia sú partnery. Všetci krajiny považujú za samozrejme, že sa rozpráva o sexe, lebo keď sex zle podchytíš, s tým si môžeš narobiť v živote problémy. No jasné, veľké. Tak jak s drogami, úplne to samé. Akože každému chlapcovi by malo byť povedané, že počuj, že prvá frajerka bude super, prvý sex bude super. Ale každý zažijete takú traumu mm -hmm. z toho každý chlap proste príde k tomu, že proste ten rozchod, budeš to ťažko analyzovať, kto urobil, prečo sa to stalo mm -hmm. a zradila ma a spala s niekým iným a budeš to ťažko znášať a budeš sa s tým ťažko a môže to veľmi zasiahnuť do tvojho osobného vývoja. Každý sme to podľa mňa zažili, lebo to je to, kde sa láme vlastne tak nejak dospelo s chlapa. Na mňa sa stála fronta kamo. Môj prvý sex bol, že 7 sekúnd po ňom bol druhý a tretí. Ale na mňa boli časenky. Co fakt? No jediná trauma ohľadom môjho prvého sexu bola, že nedostalo sa ku nemu je nie, prvý dostatočne sek, veľa žien. dlhodobá. Tak, tak mm -hmm. je to prvé, že, že, že máš pocit, že máš frajerku, že máš vzťah a zrazu to skončí a ona začne s nejakým iným alebo podobne, alebo ťa podvedie. A tá prvá trauma, vieš, taká okay. tá... Vymenila si postielky vedľa mňa v školke s kamarátom. <laughs> Toto sa stáva na teba fronta. A ja rozmýšľam, že kokos musíš byť strašne výkonný, 7 sekúnd ďalší ony Áno, to tiež Bože na to na mňa skúša, ale kúkam na ňu, že akože to je ja, pičí zem narobil. Hey, informovanosť je, the key. Áno, a odosobniť sa proste pri určitých veciach. Amen. Amen. Ukončili Ukončili to Nebola to veľmi pozitívna epizóda. Ale bolo to môžeme vymeniť na konci darčeky, aspoň niečo pozitívne. Ale bolo, bolo to Áno, Vidíš, máš pre nás legálne darčeky. Áno, áno. Free pepomet. Ale je čistý. To je neviem, či si to tu necháte, alebo si to nejako rozdelíte. To je dobré. len jeden. Posledná vec, čo chcem chceme ráno, dať si ližičku do čaju a potom niekde v Rakúsku byť, že čo? Toto je môj, toto je môj boj s mojou prírodzenosťou. Ja som hektický človek mm -hmm. a rozhodol som sa včeláriť. Oh, a to je tvoj medicín. Áno, no, to zase. je môj vlastný vytočený oh, med. veľký rok včelárom, už som o štyri rodiny prišiel, bol som úple bez úla, ale už teraz tretí rok mám 8, 8 rodín, pomaly mm -hmm. si ich rozširujem, starám sa, učím sa, pozdravujem pána včelára, čo ma učí. Mne mm -hmm. som sa mu nanútil. Som mm -hmm. prišiel dole, za ním vy máte včeli vidím a ja sa to chcem naučiť. On na mňa kúka, že čo chcem a hovorím nič, len tu budem za vami chodiť a vyrobť a sa budem vypýtovať. Seriózne som za ním rok chodil, mm. rok som sa motal okolo neho a pýtal, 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 pýtal. Stále viem o tom hovno. Mm -hmm. Ale už mi neuleteli včely. Ale to je prekrásne. Med... Maťo Nikodimchová z včely. Pozdravujeme. Ale toto asi by som tu nechal Franky To bude mať pred vysielaním, aby vás nepozabíjal. <laughs> Ďakujeme. A tu pre Kuba špeciálne hrnček. Free pepo. oh, ďakujem. Let's fight together. To je, tak toto je môj, môj tak hrnček. Urobíme to tak, že Gabo dostane med. aha. Franky dostane kvapky a Kubo má odznačík, hrnček, hrnček a A ty dostaneš tričko. Ako máš veľkosť? Uh, M. -ko. Ty si zaslúžiš morské šteniatka, absolútne. <laughs> ďakujem. Konáš veľmi agresívne dobro. No, je to. Aký súd na teraz? Kam ešte ideš? Nevieme. Miloša pustili na súdenie na slobode a od toho momentu je ticho. Že môže byť súd aj za pol roka. Takže uh -huh. sa nevie. A Pepo vlastne má dovolanie ešte len podané na tom krajskom súde odvolanie. Tak tam sa bude ešte len rozhodovať. Nevieme vôbec, kam sa to bude pohy, pohybovať. Tak, a Pepo je, to... je, na, je aspoň už na slobode stie, Nie, nie, stále to... v Leopoldove medzi vrahmi a násilníkmi, spokojno. Ani není šanca, že by do, išiel na stíhanie. na Už ho, na ho asi šestkrát to... nepustili. To nepustil, okay. Lebo je obzvlášť závažný zločinec, to je tá halúz, hey, hej. hej? Keď niekoho zabiješ alebo znásilníš, si len zločinec. OK. Za trávu si už obzvlášť závažný zločinec, že sa to tam už tak uh, prísnejšie posudzuje. Hmm. A nejak sa im nechce ho pustiť. Tvrdia, že by pokračoval v trestnej činnosti. Avšak... Trestná... Tak neho kontroluj. Nie, a počúvaj to, aby sme právo naplnili do úplnej absurdity. On, ak by aj hneď zasadil rastliny, je trestný až za zhruba 3 mesiace, lebo až po troch mesiacoch obsahuje rastlina a viac ako 0,2% THC. To znamená, že ak by aj hneď nasadil, 3 mesiace je stále beztrestný a nemôže pokračovať v trestnej Aha. činnosti. Oni napriek tomu tvrdia, že by mohol pokračovať. Nemám M morské šteniatka, mám iba HD kamarát. Tak dostaneš HD kamarát. <laughs> Ďakujem. Spinka nemá energiu, lebo nežal pol rok. Čože? Pol asi. Nie, 3 mesiace. To by som chcel dokázať. <laughs> tak nás je viacej. Ďakujeme krásne za návštevu. Ja ďakujem, že ste ma pozvali, že ďaká, som páni. sa mohol vyrozprávať z čoho si. Ďakujeme a... ti. No, budeme si ťa volať pravidelne a budeš nám dávať ono informácie. informácie, ako fungujeme v tomto. Hradznu a prídem. Super jo? je tu. Ahojte, Šteniatka. Dávajte si pozor na seba.